Ahojte priatelia, pre tých, ktorí nie sú na mojich sociálnych sieťach, ale iba na YouTube, tak chcem oznámiť veľkú zmenu, pretože budete vidieť častejšie moju kolegyňu, moju obrovskú posilu, a je to Dominika Baraníková, ktorá je vlastne transformačná koučka, expertka na ajurvédske liečenie, a je to hlavne človek, ktorý kompletne zmení váš pohľad na ten osobný rozvoj. A dnešná téma je, že ako prežiť Vianoce bez stresu, alebo ako začať žiť od znovu, pretože aj tento náš nový projekt bude sa volať Bod 0. Dúfam, že sme sa zhodli s Dominikou, že ako sa bude volať, pretože začiatok je veľmi dôležitý a môžete začať kedykoľvek. Takže aby som to nezdržiaval, blížia sa proste Vianoce a sme tu práve preto, aby sme spojili sily a aby ste vy to možno vnímali trošku inak. Takže dávam teraz slovo Dominike. Ďakujem veľmi pekne za predstavenie. A áno, tieto sviatky sú moje obľúbené a sú to naozaj najväčšie sviatky v tomto roku a vnímam to, že veľa ľudí ich rieši a teší sa na ne. A preto si myslím, že je fajn, že sme práve začali ako prvú tému rozoberať tieto Vianoce a túto tému, ako je stres a emócie a ako máme tie vzorce prevzaté od našich rodičov. A mohli by sme to poriešiť aj z toho hľadiska, ako ľuďom pomôcť zažiť sviatky inak tento rok, pretože vieme to aplikovať niektoré veci hneď a verím tomu, že to bude v pohode. A je to dôležité vlastne aj skrz našich detí a posúvania a menenia určitého niečoho zaužívaného, ktoré tu bolo, lebo rovnako tak ako moji rodičia, tak určite aj Dominikiny rodičia mali určité svoje zvyky, ktoré si ich zobrali od svojich rodičov a tí zase brali od svojich rodičov. Ale nikde to není hlavne napísané, že to tak musí byť. A že keď sa to niečo... Áno, presne. A keď sa niečo zmení, že je to vlastne že je to zle. Pretože zmena je veľakrát a vo veľa chvíľach a oblastiach života strašne pozitívne. Takže Dominika, pýtam sa ťa teda prvú hlavnú otázku. Ako vlastne prežiť Vianoce inak? Alebo ako to ty vnímaš? Ako vlastne si ty buduješ tie Vianoce, aby boli lepšie alebo iné, alebo hlavne kľudnejšie? Ja som si to uvedomila tak, že nechcem mať hlavne sviatky v strese. A aj keď moji rodičia mi dali naozaj krásne Vianoce, ale vždy som tam pociťovala ten taký stres z prípravy a z toho celého zhonu. A mňa ako dieťa to veľmi prekvapilo, že prečo, keď vo mne je tá radosť, detská radosť na Vianoce, prečo ostatní to sú v strese, sú v zhone, vždy sa za niečím ponáhľajú. A preto som sa rozhodla vo svojej rodine robiť veci inak a hlavne tie sviatky robiť úplne inak a užívať si ich iným štýlom. A to hlavne prišlo to pochopenie alebo uvedomenie, že vlastne o čom to celé je. Prečo sa vlastne tie Vianoce stávajú takými náhlymi, takými plný stresu, prečo proste tam je toľko toho nekľudu a prečo veľa ľudí aj tie sviatky nemá rado. Takže Presne, že veľa ľudí si povie a keď už si buduje tie svoje vlastné sviatky, tak prichádzajú tie momenty, že že to sa dalo spraviť možno nejako inak. Tak toto nepotrebujem, tamto nepotrebujem, hen tam nepotrebujem a zrazu je úplne iná atmosféra a my máme vlastne pocit, že žili sme celé roky v určitom klame alebo iných život, alebo ako by som to povedal. Ja to tiež tak cítim, že zrazu som bola taká nervózna, bože, ja nemám napríklad navarené 10 druhov koláčov napečených, alebo proste niečo, že bože, že ako môžem takto sedieť, ako môžem takto prežívať tie Vianoce bez toho, aby som niečo nemala urobené dokonalo, alebo aj ten obyčajný stôl, kde večeriame, tak nevyzerá tak honosne ako veľko. A cítila som vo vnútri, že je to také zlomenie niečoho vo mne, že veci sa dajú robiť naozaj inak. Vie to byť naozaj iné. A naozaj som si ich aj inak užila tie Vianoce. Už som nemala ten taký tlak. Akože bolo to zvláštne zo začiatku zvyknúť si. Moje prvé Vianoce možno vyzerali naozaj tiež v takom istom tóne. Proste stres, nervy a tieto veci. Ale potom už vlastne s mojou rodinou už ďalšie Vianoce už vyzerali potom inak. A každým rokom je to podľa mňa iné a iné. Musíme sa vlastne zamyslieť, že kde to
úplne začalo vlastne, že prečo sú tie Vianoce tým najstresujúcejším obdobím a musíme hlavne konkrétne pomenovať veci, ktoré reálne potom ľudia môžu zmeniť a aplikovať už takto, lebo tento podcast nahrávame je tuším, že 7.12. momentálne. To znamená, že máme ešte strašne veľa času si zmeniť do toho 24., ale aj celé sviatky niečo zmeniť na tej našej atmosfére. A ak ťa teda môžem ešte prerušiť, tak ja som to mal tak, že ja mám takú svoju životnú teóriu, že keď robím veci na maximum, tak nemám si čo vyčítať. Lenže v tomto je to absolútne opačné. A na Vianoce toto moje krédo, proste, ktoré mám všade, absolútne neplatí. Lebo cez Vianoce paradoxne menej je niekedy viac a o tom toto je. Ja si myslím, že je to skôr ten spoločenský tlak. A tie očakávania, ktoré máme od Vianoc, alebo dokonca, ktoré majú očakávania iných na nás. Toto nás tlačí do toho ísť na 100%, ísť na maximum a je dobre si to uvedomiť, že vlastne to tak nie je, tak vôbec nemusí byť, pretože vlastne spoločnosť nám nemá čo hovoriť do toho, ako by mali vyzerať naše sviatky, ako by sme ich mali praviť napríklad s našou rodinou a vôbec by sme sa nemali porovnávať v tomto, že kto čo ako robí a mali by sme si naozaj vytvoriť také naše pravidlá počas Vianoc. Si zober, Dominika, že ono je nám to štepené už tými, niekto samozrejme pozerá telku, niekto nepozerá telku, ale tie vianočné reklamy a ten marketing okolo tých Vianoc nastupuje strašne skoro. To znamená, že automaticky ľudia dostávajú hlavy, ako podvedome do hlav, že áno, už začínajú Vianoce a už sa má začať niečo budovať, už sa má niečo chystať, už má niečo prísť. A to je podľa mňa tá úplne prvá chyba. Od novembra sú v obchodoch, vidíme stánky, už vidíme proste kolekcie, už vidíme proste salónky na stromy a rôzne darčeky, už to vidíme možno od novembra, neviem. U nás to bolo november. Ja to po dušičkách hneď vymieňajú to všetko v tých obchodoch už a už to tam prichádzajú prví Mikuláši, to znamená, že to je úplne šialené a je to strašne skoro. A reklamy tak vidíme, proste stoly plné jedla a proste všetci sú v tých reklamách happy, šťastní, smejú sa, tešia sa, ale pritom realita je úplne niekde inde. A ja osobne som mal vždy najväčšiu paniku z tých darčekov, pretože poprvé som nechcel niekoho sklamať, po druhé som nechcel prerušovať tú líniu tých Vianoc. A hlavne už bolo pomaly leto a ja som už mal z toho paniku, že Ježišmaria, že už proste začni si písať nejaký zoznam. A pritom žijeme v absolútnej hojnosti, každý má všetko, každý si teoreticky môže niečo kúpiť, no a je to strašné vymýšľať a sú to veľakrát aj vyhodené proste peniaze a zbytočne, pretože o to nejde. Nemôže to byť kvôli tomu, že ako muž máš tu nejakú tú zodpovednosť, a očakáva sa od teba, že proste postaráš sa o tie Vianoce, aby boli v hojnosti? Určite to tak bude. Určite tam je niekde ten základ, pretože si viem, že aj z môjho detstva to je zase ten vzorec, ktorý je od tých našich rodičov, pretože otec väčšinou zabezpečoval finančne tú rodinu, zabezpečoval darčeky a podobné veci. To znamená, že ako keby snažil som sa si týmto úvodzovkách, nechcem to tak sproste povedať, ale kúpiť tých druhých ľudí alebo zastať si tú svoju rolu, že keď nebudú tie darčeky, tak vlastne ako keby ma tí druhí neocenili. A táto vec, čo sme vlastne teraz mi povedali, tak tá je tak neuveriteľne široko siahla, že my vlastne nemusíme niekedy investovať do niečoho a môžeme sa len nechať si to prijať, ako aby to prišlo k nám automaticky. Bez toho, aby sme my do niečoho investovali. Aj o tom je život. Takže... No, tak som si to povedal. A ja tam trošku tak cítim tú túžbu po uznaní a láske. Pretože častokrát ľudia, keď niečo dávajú, chcú naozaj dať to najlepšie zo seba tým druhým ľuďom a potešiť ich, tak majú tam, snažia sa byť dokonalí. Urobiť tú dokonalosť a získať to uznanie od rodičov alebo aj od priateľov a rôznych iných ľudí, ktorých chceme obdarovať. Ja to vnímam takto. A ty veľmi často hovoríš, že dokonalosť je ilúzia, takže... Dokonalosť je ilúzia a ja si myslím, že Vianoce kedysi vôbec neboli o toľkých darčekoch, o toľkých jedlách, ako to je proste teraz, ako teraz sme konzumní doslova vo všetkom. Ja si myslím, že naozaj darčeky boli veľmi veľká rarita, pretože ľudia nebolo dostupných toľko vecí, ako je teraz. A museli sa skôr zamerať ľudia na tie handmade
výrobky, ktoré si podávali, ktoré boli naozaj robené s láskou. Boli naozaj atypické, boli proste jedinečné a nebolo ich veľa. A hlavne išlo o to vtedy byť spolu. Vtedy ešte naozaj niekedy tie Vianoce boli o tom byť spolu. Myslím si, že teraz sa veľmi zhodneme, že tieto Vianoce by sme mohli nazvať, že dopaminové Vianoce. Pretože je to o tom dopamíne. Proste dopamíne z televízií, že pozrieme si naše obľúbené filmy, ktoré nám niečo pripomenú zase z detstva, minulosti. Budeme mať darčeky, budeme mať jedlo, budeme mať všetku hojnosť. A mňa to strašne fascinuje, že prečo na Vianoce? Prečo by sme si toto nemohli robiť hocikedy cez Vianoce? Prečo by práve tie Vianoce mali byť? A ja som si to dneska uvedomil na svojom dieťati, pretože včera bol Mikuláš a aj ten sme pojali nemateriálne, ale teda kúpil som jej takú malú kačičku, lebo ja mám 7-mesačnú dcerku a kúpil som jej malú kačičku. A dneska mala zrovna moja dcerka 7 mesiacov, to znamená, že tiež mala prichystanú takú hračku. A mala tam tých hračiek strašne veľa a ani s jednou sa nehrala. A preto vlastne ja si pamätám z môjho detstva, že ja som mal toho málo a to málo som vedel oceniť. To znamená, že my automaticky týmto konzumným svetom už čipujeme tie naše deti, aby proste si tie veci určitým spôsobom ako keby nevážili, alebo aj aby to všetko prežívali len skrz tie darčeky a tie materiálne veci. Ja si to tiež takto, keď hovoríš, rozmýšľam, že my napríklad doma nemáme televíziu. My nemáme káblovku, proste my už asi 5 rokov to tak je, že my proste nesledujeme tieto programy, ktoré u nás bežia, pretože máme na nich rôzne názory doma. Takže my sa vyhýbame tomu tlaku, čo sa týka sociálnych kanálov, ako je napríklad aj televízia. Nás to naozaj v tomto neovplyvňuje a ako hovoríš, presne to, že my sa obdarovávame dosť často aj cez rok. No. Pretože naozaj my žijeme v hojnosti, máme sa dobre, tým pádom my sa obdarovame počas roka a tie Vianoce naozaj sa snažíme dávať tie také darčeky, ktoré sú potrebné, alebo sú naozaj praktické a už poznáme, keď už poznáš svoje dieťa, uvidíš, bude väčšie, už budeš vedieť, od čo ho zaujíma, hej? Akože budeš vedieť, čo mu vyhovuje a čo mu nevyhovuje a napríklad u nás je to tak, že ja viem, že dcere s ničím iným proste neprospejem, ani proste ju nepoteším, ako to sú farbičky. A to sú jednoduché farbičky, fixy a ona bude šťastná, lebo ona je naozaj v tom, ona si dokáže hodiny kresliť a ju naozaj nič iné nepoteší, ako keď si môže nakresliť niečo a mať niečo nové fixy alebo proste niečo také. No. Takže neviem, ale... No, teraz ma napadla presne jedna myšlienka, že vlastne štatisticky som v rámci nejakého štatistického úradu som pozeral štatistiky, že po Vianociach nastupuje to obdobie tých najväčších depresí, dokonca samovrážd a podobných vecí, pretože na Vianoce vyvrcholí to dopaminové šialenstvo. A zrazu po Vianociach máte vidinu, že dobre, ďalších 11 mesiacov proste budem sa len trápiť, alebo bude niečo zlé, alebo nepríde nič dobré, takéto, ako sú proste Vianoce ako také. A toto sa musí proste zmeniť. A ja to stále hovorím aj ľuďom, ktorým teda istým spôsobom koučujem, že není to tak, že vy keď idete aj na tú letnú dovolenku, tak vy vlastne si ten týždeň oddychujete, ale vy si oddychujete za to, lebo vy si dovolíte oddychovať. Alebo vy si to poviete, že si oddychujete, ale to neznamená, že by ste to nemohli spraviť hocikedy cez rok. Stlmiť, spomaliť, hocičo spraviť. To znamená, že zase a znova je to len v tom, že nemusíme kopírovať druhých, ale váš celý svet je v tej vašej hlave a v tých vašich rozhodnutiach, ktoré sa vlastne rozhodnete spraviť. Takže... Skôr aj tom, že ľudia nie sú vedomí. Oni naozaj nevedia žiť v prítomnosti. Oni sa celý rok tešia na tie Vianoce, niekto pripravuje celý mesiac niečo a ako vbehnú tie Vianoce. Proste takto. Ani nevieme, že boli Vianoce a že proste to najeme sa do hodiny. Už keď máš deti, tak proste to všetko ide rýchlo. Proste naješ sa a zrazu je to po Vianocech, otvoríš si darčeky a už Vianoce nie sú. A vlastne my strávime viacej toho času prípravou, stresovaním, ako reálne užívaním si Vianoc. A presne preto ľudia necítia, že prežili Vianoce, alebo proste ja si pamätám, že môj otec alebo moja mama vždy povedala po otvorení darčekov,
No už je po Vianociach. A ja si to takto pamätám, pretože akože ja som to vtedy tak vnímala, že no už nemáme Vianoce. Že tak sme sa strašne náhlili a ponáhľali a zrazu je po Vianociach za necelú hodinku. Jedna veta, jak ti ovplyvní ten život. No. Jedna veta. A si ju pamätám doteraz. No. A to používajú každý jeden rok, vlastne, kým som nemala vlastnú rodinu. A niekedy sviatky trávime aj spolu, ale naozaj to použije každý jeden rok, no už je po Vianociach. Ak môj ocino bude ak môj ocino bude pozerať tento podcast, tak on zase robí to, že on sa vždy pozrie na svoj kalendár a povie, že už, ja neviem, je leto a on povie, no už je za chvíľu po lete, už je za chvíľu tu zima. On je vždy 2, 3, 4 mesiace napred. To znamená, že keď je leto, on už sa bojí zimy a keď je zima, už zase príde leto. To znamená, že stále je niekde, kde si to vlastne absolútne neužije. No, ľudia nevedia žiť v prítomnosti a preto si nevedia ani užívať tie sviatky, nevedia si, ako si hovoril, dovolenky, nevedia si užívať, pretože pre mňa, ja mám na to také pekné prirovnanie, že my si robíme starosti. My naozaj aj tým, že rozmýšľame do budúcnosti, čo bude, ako bude, napríklad ako hovorí, že dobre, už teraz je zima, bude leto. A on možno má v hlave, ľudia majú možno v hlave, že bude mi treba robiť toto. A vlastne oni sú neustále v nejakých obavách, alebo aj dokonca v strachu, že čo bude. A vlastne ty, keď aj sedíš doma, máš dovolenku, a sedíš doma, tak proste to je domáca úloha, pretože rozmýšľaš nad tým neustále. A keď si na dovolenke, tak ani to nie je dovolenka, lebo je to naozaj stále rozmýšľaš nad tými, čo bude potom, čo bude po tej dovolenke, čo ma čaká, musím zase vrátiť do práce, musím zase riešiť to a to. Takže to je vždy o tom, že ľudia stále rozmýšľajú nad budúcnosťou, preto lebo majú nejaké tie sebe obavy, majú nejaké tie svoje strachy a nevedia žiť v prítomnosti, lebo sme to zabudli. A potom ďalší vlastne extrém je to, že ľudia majú 2 týždne, dajme tomu voľno a snažia sa ho naopak si maximálne užiť. A keď si ich neužívajú, alebo keď nepozrú si všetky pamiatky, alebo nezažijú, tak sú vlastne z tých vlastných predstav toho oddychu ešte zničení ešte viac. Že vlastne nenaplnili tie predstavy ako také. A o tomto si aj ty veľmi často vyprávaš, že vlastne jediné, čo nás klame, sú naše predstavy. Očakávanie, predstavy. No, predstavy a očakávanie. Ľuďom, keď s nimi mám nejaké posedenia a konzultácie, že proste vždy rozmýšľajú nad vecami, ktoré sú nepotrebné, nepodstatné a naozaj vždy sa zameriavajú na to, čo bude a nevedia byť v prítomnosti, nevedia proste sa vžiť do toho celého. A ja to tiež, akože, ja si to všímam na ľuďoch, že oni to tiež takto majú a je im to ťažko prijať. Ja som si asi 15 rokov dozadu, keď som začal vlastne robiť tento osobný rozvoj, alebo vôbec som sa snažil zanalyzovať ten svoj život, že prečo som vlastne stále nešťastný a kde sú tie veci, tak ja som vlastne presne, poprvé som stále žil v budúcnosti, po druhé som mal stále nereálne očakávania od seba a aj od vlastného tela, pretože nebol som so sebou spokojný a stále som potreboval buď druhých, aby mi dodávali to šťastie, alebo potom udalosti rovnako ako tie Vianoce. Lebo my čakáme ľudia čakajú od tých Vianoc, že tie Vianoce ich spravia šťastný. A to je zase ten problém, že vlastne tú tiahu zo seba prenášajú na tie Vianoce. A tým pádom sa ako keby tak zbavujú tej zodpovednosti. Áno, oni spravia všetko preto, lenže si neuvedomujú, že vlastne to šťastie je výsledok ich mysle a ich myslenia a ich vnútorného sveta, nie toho, čo je navonok. Ja sa tiež snažím, ako už keď mám keď mám si užiť tie Vianoce, naozaj si ich užiť, tak sa snažím si ich užiť s rodinou a byť pri nich vedomá. A snažím sa nekompenzovať si to tým, že áno, teraz sa o nich postaram najlepšie, ako viem, proste navarím, napečiem, pracujem a proste všetko budem robiť okolo nich a v konečnom dôsledku nebudem s nimi. Pretože budem buď pri sporáku, alebo budem upratovať, alebo budem niečo chystať a oni budú proste sami. Bez mňa. Ale koniec koncov by si bola aj z toho aj nervózna, unavená. To znamená, že aj ten váš spoločný čas by bol horší, ako keď si oddychnutá v pohode. No akože naozaj teraz si užívam oveľa viacej Vianoce, pretože naozaj sme si povedali, že nebudem
opýtala som sa samozrejme manžela, že ako to on chce sláviť tie sviatky, ako on by si predstavoval urobiť vianočný deň a čo on robil, či má nejaké tradície, ktoré by chcel dodržať a on mi sám povedal, že proste on chce byť na pokoji. On chce mať pokoj, on chce mať kľud a že proste uvaríme nejaké tradičné naše jedlo a proste budeme hlavňovať, že sme spolu postavíme stromček, ak deti chcú, tak ich netlačíme, ak nechcú, proste v pohode, tak vždy sa snažíme byť aj taký ústretoví. Aj on viem, že proste nebude so mnou piesť, akože neočakávam od manžela, že bude so mnou piesť, tak tým pádom viem, koľko má kapacitu, koľko sa mi chce. A keď sa chce, napríklad teraz už je to také, že chce sa dcere, ktorá má o to záujem piesť, tak už viem, že je dobré, tak ma čaká pečenie. Väčšie ako doteraz. Takže ja sa snažím naozaj byť tu a teraz, neriešiť, nikto ma neponáhľa, nikto na mňa netlačí, proste my sme sa dohodli. Ja môžem si teraz povedať, že naozaj si užívam sviatky, pretože aj keď sa stretneme, náhodou minulý rok sa mi zdá, že sme boli u mojich rodičov, tiež to bolo taký zhon, akože to bolo, a som si od toho odvykla normálne, som povedala mužovi, bože, že my tu máme doma taký iné. Dobre, ale teraz sa zastavím. To znamená, že prvá vec, ktorú by sme mohli ako keby povedať, že čo vám spraví tie Vianoce inak, je komunikácia. Povedať o tých svojich pocitoch tomu druhému, že halo, proste som možno unavená, alebo nechcem, lenže ľudia sa boja tak, sú už zvyknutí v rámci toho ich zvyku, že proste už povedia, zatnú zuby a prežijú ďalší rok. Lenže koľko ešte tých rokov a my sme tu na tomto svete, aby sme si užívali istým spôsobom a nie, aby sme sa neustále proste trápili. Ja si neviem predstaviť, aby som si Vianoce zničila tým, že ja mám ten drive, proste práce a urobiť všetko, navariť na piec a proste, lebo ešte mám ten vzorec v sebe, prebratý a nezvedomený. A vidím, ako môj muž, ktorý chce oddychovať, chce si oddychnúť na Vianoce a počas dovolenky, kedy je už konečne doma, proste bude sedieť. Akože veľa žien práve na to je nahnevaný, že bože, ja všetko robím, ja všetko pripravujem a on proste urobil maximálne to, že ide po stromček. Ale práve tá komunikácia by pomohla možno, že OK, ja to chcem takto, ty to chceš takto, proste môžeme to nejako sklbiť, aby to bolo proste priateľné pre oboch. U nás to bolo jednoznačné, akože my sme sa dohodli, ja som mu povedala, že ja naozaj chcem mať sviatky v pokoji a v kľude, proste oddychnúť si na štedrý večer, ja nechcem, alebo deň proste od rána pendlovať a robiť niečo, chcem proste si oddychnúť večer, si sadnúť, byť vami, byť deťmi. Ale o tom je vlastne manželstvo, o tom je rodina, že není to vlastne, nie sú to pravidlá jedného člena rodiny. Je to kompromis. Je to vlastne, ja som si to vždy predstavoval ako dva stĺpy, ktoré sa navzájom idú vedľa seba a sa podporujú, ale nie sú jeden na druhého závislí, neopierajú sa, ani nevydierajú jednu stranu a podobne. Vždy je to proste o tom kompromise. A teraz mi vypadla myšlienka, ktorú som chcel povedať. Takže... Ľudia majú očakávania. Ja tu chcem doplniť to, že ľudia majú očakávania aj vo vzťahu. A oni očakávame, že ten partner sa bude správať tak a tak, ako my chceme. Áno. Zabudáme na to, že vlastne ten partner je samostatná jednotka. Akože my môžeme byť manželia, my môžeme byť partneri, ale stále sme samostatné jednotky. A musíme si uvedomiť, že ak ten muž nechce proste stráviť celý deň upratovaním alebo proste pomáhaním ti, tak proste to musíš rešpektovať. Tak ako on rešpektuje to, že ty celý deň pobehuješ po dome a opratuješ, varíš, a možno mu to tiež vadí, lebo možno tiež chce mať pokoj a nechce mať okolo seba ženu, ktorá non-stop beha s vysávačom. Áno, ale bez komunikácie si... očakávania, lebo keď nemáš očakávania, tak nemôžeš, hovorím, lebo keď máme očakávania, ti vytvárajú konflikty. To sú naozaj konflikty, pretože si myslíme, čo si druhý myslí. Alebo čo cíti dokonca. A teraz mi povedz úprimne proste, ako to bolo vlastne u teba doma, lebo u nás to bolo tak, jak taký vreci hrniec, ktorý má každú chvíľu vybuchnúť. A to je to, že keď proste ten muž si nepovie to, čo chce, ale si povie, dobre, na Vianoce musí byť kľud, tak musí byť ticho, tak aj by možno tej žene niečo povedala, ale radšej ani nepovie, lebo nechce proste, dajme tomu rýpať, žena povie to isté, a už potom po pár dňoch sú takí obidvaja z tých nezlučiteľných svetov dvoch, ktorí vlastne bez tej komunikácie vzniká na obidvoch stranách obrovská bublina, že to vlastne stále horšie a horšie. A potom veľa rodín na Vianoce je dovadených, nervóznych
A každý z našej generácie, tak ako si to zažila ty a ja, a aj ďalší moji kamaráti to zažívali. A ja som si to povedal, že toto už nebude. To nebude. To znamená, Ja že... nepoznám sviatky bez drámy. Akože ja si myslím, že to v každej rodine je, vždy musí byť nejaká dráma. Vždy, No. pretože presne takto, a naši rodičia sú presne z tej generácie, kde ešte je to zvykom, že naozaj žena robí tú ženskú prácu a muž robí tú mužskú časť na Vianociach. A častokrát tie ženy, naši rodičia alebo generácie dozadu boli naučené, že nemôžu požiadať o pomoc, pretože muži im nepomôžu. A presne takto. Proste ten hrniec vrie. Ono to vrie a ono to raz vykypí, pretože ono to nemôže ísť do nekonečna. A potom je to úplná škoda, lebo sa to zničí. Zničí sa ten taký naozaj tá pohoda. A aj keď ten človek je taký nasrdený, nasratý, ono to vydáva tú energiu. Ono to je to cíti v tej miestnosti, že to je tak poriadne nasratý, že teraz všetci buď sme ticho a robíme, čo máme a držíme sa proste pri zemi a čakáme, kým všetko nie je urobené, lebo inak proste to bude... No, a nehovoriac o tom, o vplyvu na zdravie. Pretože choroby sú skutočne z emócií a z negatívnych emócií. A teraz si zober, že nejaká žena proste okrem práce, okrem výchovy detí má ešte nekonečný proste zoznam. A nemôže to povedať, nemôže to vykričať niekedy ani tomu manželovi, že ja to nechcem robiť, proste mňa to dusí, mňa to ubíja. To znamená, že tá žena je pod obrovským tlakom, niekedy samozrejme aj muž, aby sme to proste lebo nie je zase každá rodina bola rovnaká, ale a toto vlastne devastuje tú ľudskú bytosť a devastuje to zdravie, keď niektorí ani nemôžu sa brániť voči tomu, voči tým očakávaní, dajme tomu druhému, a tým pádom vznikajú tie choroby a veľmi ťažké choroby. No, my sa nemôžeme, alebo boli sme naučení, že sa nemôžeme emočne prejaviť. No. Doslova nemôžeme povedať, že nie, ja to neurobím, pretože nejako spoločnosť očakáva, že ty ako žena to proste musíš urobiť. No. Akože, čo ty chceš akože riešiť? Ty teraz to, nedaj Bože, chceš ísť kúpiť niečo také, alebo kúpiť si kapustnicu, alebo ja neviem, akýkoľvek príklad, ale my ženy si máme ten taký tlak na sebe, že Bože, ja to musím spraviť, pretože tak to je, tak je to niekde je to napísané, ono to v skutočnosti nikde napísané nie je. A vždy ten zoznam, o ktorom ty hovoríš, je to len ilúzia. My v skutočnosti nič nemusíme. Akože my nemusíme vôbec nič, len máme to naučené, máme to v sebe, tie vzorce, že my naozaj musíme niečo robiť. Je tam veľa o komunikácii, pretože fakt, stále je tá komunikácia v manželstve, partnerstve, to je jedno. Vykomunikovať si, čo chcem. Ja si neviem predstaviť, môj manžel tiež niekedy mi povie, že proste dal by som si koláč. Nechce sa mi. A poviem mu to, proste nechce sa mi. No. Proste mám toho dosť, som konečne po celom dni na gauči, nebudem teraz večer ešte robiť koláč. Ale to je oslobodzujúce. On to proste, nie že nebude taký, že bože, vieš, ale proste príjme to. A potom zrazu príde jedného dňa domov a má upečený koláč, ktorý má rád. A proste je vďačný za to. A nepotrebuje proste, mohli sme sa pohádať. Mohli sme sa tedy pohádať, mohol mi proste rôzne veci nahovoriť, ale proste mi to nepovedal, lebo proste je vedomý tiež, si uvedomuje moje potreby, uvedomuje si to, že mám toho tiež niekedy veľa. To je ako keby ja som od neho chcela, že dobre, prišiel si domov z roboty, tak teraz navar. A my sme sa bavili vlastne o mužoch ako takých, no. Tam je vlastne potreba u muža vlastnosť empatie. Pretože veľa mužov to nie, že nemá, ale veľa mužov nemá ani tú empatiu voči sebe v prvom rade. Pretože mužské emócie sú ešte stále taká tabulizovaná téma, že proste chlap nemôže dávať svoje emócie, musí ísť ako robot, musí toto sú rovnako od našich otcov proste tie toxické až vzorce, by som to povedal, pretože toto smeruje len k tomu, že ten otec je maximálne nervózny, maximálne potom agresívny, maximálne taký neviem aký. A ja som to mal sám problém a potreboval som to na terapiách vyčistiť, že vlastne poprvé, že nemusím nič, len môžem a po druhé je to, že keď vlastne niečo nespravím, neznamená to, že ten druhý ma prestane mať rád.
Ale keď máme tú empatiu a keď vidím a vnímam očami a keď nie som, dajme tomu, zahladený do telefónu alebo do toho, alebo nepozerám celý deň televíziu, tak ja vidím, že tá žena má veľa. Že potrebuje. Ja to na nej vidím. Není možné, aby chlap po 20 rokoch manželstva nevedel presne na každom pohybe tej ženy, tej manželky, že akom je eventuálne stave. Ale proste je to aj o tom prekonaní toho vlastného možno pohodlia. Pretože manželstvo je aj o tom spraviť krôčik k manželke a ona sa spraví ku mne a tým pádom bude celé prostredie úplne o inom. To je veľký problém aj to, že my ženy nevieme požiadať o pomoc. No. Akože my máme s tým častokrát problém, že naozaj my nevieme požiadať o pomoc a čakáme, že náš partner nám bude vidieť ten dialog, ktorý nám beží v hlave, alebo dokonca bude vidieť ten manuál, ktorý potrebujeme urobiť a proste sa nejako na nás napojí tretím okom alebo vyšším vedomím sa napojí a bude vedieť, OK, moja žena presne o tretej potrebuje niečo urobiť. To takto a ja ako chlap by som to paradoxne oceňujem, aj to oceňujem a ja hovorím vždy aj svojej manželke, že prosím, keď niečo potrebuješ, mi to povedz. Lebo proste my sme takí proste muži, že ja neviem, my niekedy proste čakáme, alebo zase na druhej strane takto ja sa nechcem, ja rešpektujem ten ženín svet v rámci kuchyni alebo takto domácnosti. Ja nechcem byť ako ja som ešte 10-15 rokov pozeral dozadu tie ja rovnako nepozeráme televízory, len utierame z neho prach, ale pozerali sme tie zámeny manželiek a takéto tieto sprostosti v televízii. A ja som bol absolútne šokovaný z toho, že vlastne tí chlapi čo vyžadujú proste od tých žien, že to je jak, neviem, no. To je takisto, vráťme sa trošku k tým Vianociam, áno, presne oni vyžadujú od tej ženy. No. Oni vyžadujú akékoľvek sviatky, to nie sú možno len Vianoce, ale akékoľvek u nás sviatky, ako je Veľká noc. Taktiež vyžadujú od tých žien, aby urobili všetko. A sú takí chlapi, bohužiaľ, akože sú takí chlapi, ktorí budú vyžadovať od svojej manželky všetko, pretože majú taký vzor, že ich matka takáto bola a ich otec bol takýto. A tú empatiu, bohužiaľ, tú empatiu u mužov, u chlapcov ubíjame práve výchovou. A ja som si to až teraz veľmi uvedomila, keď mám syna, že akú veľkú úlohu mám pred sebou a naozaj z neho vychovať emocionálne stabilného človeka, ktorý si vytvorí emocionálne zdravé puto so mnou, aby to mal ľahšie vo svojom živote aj so svojou partnerkou a byť mu takým príkladom, dávať mu tu naozaj lásku, lebo nechcem ho učiť tú takú vec, že proste ty si chlapec, ty nemôžeš plakať. Ty si veľký. A presne to robí to, že muži nemajú tú empatiu voči ženám. Lebo musia, akože deti sa takéto nerodia. Musíme si povedať, že deti sa nikdy nerodia sebecké, deti sa nerodia zlé, deti sa nerodia bez empatie, deti sa nerodia proste nejakým štýlom, že sa správajú zle alebo nesprávne, proste to je všetko výchovou, tak ako ich my vychováme, my ich formujeme, naše prostredie, či škola, či rodina, to je jedno. Treba povedať, že deti sú najlepší pozorovatelia. Oni vlastne vás CTRL odkopčia a pozerajú sa na vás. To znamená, že vy keď veľakrát hovoríte a pozeráte sa na svoje deti a prečo sú také zlé, prečo sú také nervózne, prečo sú také agresívne, ale treba sa pozrieť na vlastnú domácnosť, ako to u vás funguje. Pretože mne všetci hovoria naokolo, vy máte extrémne kľudné bábätko, také hentaké. Áno, ale my so ženou nevadíme, proste my si všetko vydiskutujeme, my sa tu smejeme, 99% proste dňa je to tu pozitívna, dobrá nálada, pretože ja som chcel zobrať všetko z tej mojej rodičovskej rodiny, to dobré, a zlepšiť a to staré nechať vzadu. A ja som si povedal, že musím žiť nejako inak a musím začať nejako žiť a hlavne spraviť aj to detstvo v rámci možnosti tej svojej proste dcere úplne inak. A hlavne chcem presne aj, keď sme pri tejto téme tých Vianoc, aby bola od začiatku učená, že tie Vianoce sú prakticky úplne o inom a aby som jej nepridal len ďalší stres, ale práve, že aby som jej dal nejakú hodnotu do toho. To sa zabudlo predať, neviem, v ktorej časti našej generácie sa zabudlo predať to také podstatné pravidlo alebo podstatná vec Vianoc a to je nie darčeky, nie jedlo, nie konzumná spoločnosť, nie emocionálne jedenie, proste nie tieto také veci, ktoré vidíme na Instagrame, v telke, proste tieto veci, ale je to naozaj ten čas
byť spolu, pretože a teraz zvlášť je to veľmi dôležité, keď si tak zoberieš, lebo naozaj ľudia, rodiny sú rozutekané. Štatisticky každá druhá rodina má niekoho vonku. A je to práve teraz by to malo byť najviac vážené byť spolu. No. Užívať si ten čas, kedy máme tú rodinu, ktorá je napríklad v zahraničí, alebo deti, vnúčata spolu. A nie, že ja si to neviem osobne predstaviť, ak by som mala dceru, ktorá je v zahraničí a môže prísť konečne domov na Vianoce s deťmi a ja by som varila non-stop. No. A ja to napríklad aj vo veľkej miere vidím u mojej mamy, keď my prídeme domov, že ona stále má tú takú potrebu ad jedna, pýta sa ma non-stop, čo má navariť. Hovorím, ale máme navarené, ale veď čo treba? Hovorím, nič. Že tam chod s deťmi sa zahrať. No, vždy má to takú vždy to tak potrebu, že bože, musím toto robiť a odbehuje. To isto na Vianoce. Máme proste, moja mama my máme 8 detí, akože dokopy, 8 vnúčat. Keď som nezabudla niekoho. No 8 si myslím, hej. 9. No. 9. A vlastne ja to vidím na sviatkoch, že ona odbehuje k hrncom a k deťom. Tam a tam. A tu už jej zhorí toto, tu už jej zhorí tamto. A proste už ty sa snažíš nejako svoje deti ustrážiť, proste však keď nás je 8, 9 vnúčat, proste všetci dospelí, proste nám tam mŕte ľudí, každý s každým. A proste nevieš ustrážiť napríklad to, že ti niečo neprihorí, lebo proste každý tak chce rozprávať. Vieš, to je to taká energia, že niekto má tú zodpovednosť a to je väčšinou tá matka v rodine a ona si to podľa mňa to najmenej užíva. Áno, je pravda, že mohli by sme sa my do toho zapojiť viacej, ale akože áno, zapájame sa, všetci sa nejako istým spôsobom zapájaš, ale nie všetky veci vieš urobiť dokonale. Alebo nevieš urobiť presne tak, ako to očakáva tvoja mama. A to proste, to je fakt, akože to niektoré veci ty za všetkým týmto aj hlavne u našich mám je veľakrát ten strach. Strach proste. Strach, že niečo. A aby sme to vlastne zhrnuli tú druhú vec, je vlastne, že čo vlastne robí tie Vianoce inak, tak vlastne je to určite empatia. A po tretie, čo si ty už začala, a to je vlastne neporovnávať sa. Pretože od určitého momentu v rámci našich rodín a rodičov je, že spraviť naše Vianoce čo najviac honosné, aby si niekto nepomyslel, že dajme tomu nemáme, alebo nie sme schopní, alebo nemáme dostatok, alebo to. To znamená, že zase sme k tomu vlastne to porovnávanie ako ten základ toho všetkého nášho nešťastia istým spôsobom, keď sa porovnávame v rámci rodín, v rámci toho, aby si niekto náhodou nestalo sa, že niekto k nám príde na návštevu a bude neupratané, alebo budeme mať toho málo. A čo si potom druhí ľudia pomyslia? Ako ja tomu celkom nerozumiem, prečo a ako. Hlavne, ako sa druhý človek dozvie, čo ty máš doma na Vianoce. Akože ja tomu celkom nerozumiem s kým, ale vlastne to je len taký vnútorný súboj. Kým sa my chceme porovnávať? Akože s kým? Že kto, na štedrý večer nikto ku vám iný nepríde. Nikto. A keď ste rodina, keď ste akože naozaj veľká rodina, tak vy dospelí ste spolu, tak ste radi a deti sú nadšené, deti neriešia nič. Deťom je úplne jedno, deti nič nejedia, deti ani nebudú jesť. Oni budú celú štedrú večeru budú sa pýtať, kedy príde Ježiško. A ty proste každých 5 sekúnd budeš musieť odpovedať, lebo proste veľa deťoch proste máš čo robiť a odpovedať. A vlastne tá predstava, že sa potrebujeme s niekým porovnávať, akože je nereálna, lebo vlastne čo, pridávaš nejaké... Áno, v dnešnej dobe veľa ľudí pridáva na Instagram. Veľa vecí. Ako trávia Vianoce. A vždy tam možno treba hľadať prečo. Akože chcem sa pochváliť? No. Ja neviem. Akože je to o tom, že sa chceme chváliť, že pridávame si to na Instagram a ako to vyzerá, alebo ako proste... Podľa mňa je to zase forma toho dopamínu, pretože ak ja niečo pridám, rýchlo nastylujem, teraz vybuďte všetko ticho a teraz sa tvárme, že sme krásna, šťastná rodina a potom ten človek ťuka na ten mobil a vidí tam tie srdiečka a povie si, wow, je to super, áno, je to skutočne super. Ako keby niekto mu musí potvrdiť... Hodnotu. No. Potrebujem moju hodnotu, to je túžba po uznaní. To je stále ten túžba po uznanie a o láske. Ale ja si myslím, že nie je zlé dávať fotky, lebo proste každý chce istým štýlom pochváliť svojou peknou rodinou,
ale urobiť to s tým takým pekným vedomím, že áno, dávam to na Instagram, pretože chcem sa poradovať aj s ostatnými. Lebo mám napríklad ľudí, mám malý Instagram, chcem sa poradovať s nimi, že proste, že áno, trávime Vianoce spolu, sme zdraví, sme šťastní, sme tu. A takisto, keď vidím niekoho iného z mojich kamarátov, že majú pekné Vianoce, proste pogratulujem ich. Ale to je stále to je takéto nevraživé superenie v sebe, to je stále to taký súzor. Musíme hľadať, musíme hľadať, prečo máme potrebu stále s niekým bojovať, prečo. A to je zase, to je taká iná debata, tu by sme sa museli vrátiť do toho detstve, čo nám, ako nás vychovali rodičia, že čo nám predali, aby sme tomu celkom pochopili. O to sú aj tie terapie, ktoré vediem, aby si prišiel na to, kde si získal ten vzorec. Lebo väčšinou akékoľvek vzorce, ktoré máme, aj toto, ako musia vyzerať Vianoce, sú z toho, že máme nejakú to nepochopenie, pretože my ako deti častokrát vidíme situáciu úplne inak, ako vidia ju naši rodičia a my si ju úplne inak vyložíme. Ja. A tu už vzniká ten taký ako keby konflikt alebo vzorec, a ktorý už nevieme zmeniť, lebo proste sme si tento film raz zapamätali, že OK, tak toto má byť a tak to budem robiť, lebo proste iné neviem. A keď budem vidieť, generačne vidím, že moja mama superí a rozpráva, alebo moja mama, prababka, babka proste generačne dozadu, budem vidieť, že a táto teta Mária, alebo neviem kto, proste pozri, oni ešte nemajú stromček. Aha. Tak si to zapamätal. A čože nemajú stromček? Niektorí ľudia proste nemajú stromček do posledného dňa, lebo nemajú čas. No. Aj toto môže byť. Nemajú peniaze niektorí ľudia. Takže to porovnávanie je stále proste to túžba po uznaní, ktoré nám chýba. Ale skrz poviem ešte tieto sociálne siete, že ja som mal 2 roky, ktoré som vôbec nemal sociálne siete. A poviem, že istým spôsobom to bola veľmi, veľmi šťastné obdobie môjho života. Pretože nemal som ako keby ani vnútorný tlak si pozerať ten telefón, ani som nemusel nikomu prezentovať to, či ja niečo mám alebo nemám, nemusel som sa porovnávať, nemusel som nič a hlavne ostávalo mi extrémne veľa času. Ale si zober, že každý z nás má, ja neviem, koľko stovky známych alebo proste stovky z priateľov na telefóne a teraz si zober, že si niekoľkokrát do dňa len skutočne preťukáš ten telefón, že čo má každý nové, čo má. A potom po pár dňoch, jak je toto voľno a jak to vlastne funguje, tak už si z toho spravíš ten malý zvyk a už ťa niečo, nevieš si proste len tak oddychnúť, nevieš len tak zastať a sedieť a vychutnávať a pozerať sa možno na ten stromček. Už máš nejaký tu pocit, že musím ísť zase pozerať na ten mobil, že čo je tam nové, či niekto niečo No, presne tak. Dopaminová závislosť. Neužívame si, nevieme, lebo my máme toľko starostí, ľudia majú toľko starostí a strachov, že potrebujú odísť nejako od nich a oni nevedia byť vlastne sami so sebou. To, že máme ten telefón, to je dokonalý nástroj na to, ako nás odpútať od vlastného tela, odpútať nás od vlastných životov, pretože my nevieme byť sami so sebou ani 5 minút. Lebo ak by sme mali čeliť tomu, čo máme vo svojej hlave, tak by sme sa necítili komfortne. A nie každý chce byť z tej komfortnej zóny. No a toto je aj ten dôvod, prečo veľa ľudí, keď dajme tomu niekde čaká, si zapne a dá si a počúva hudbu. Pretože není naučený, že hop, a čo teraz ja tu sám so sebou? Zrazu si tak začnem počúvať hudbu, alebo toto a hento, aby som zase nejako zamestnal ten svoj mozog, aby sa neotáčala ku mne a k mojim starostiam a k mojim nevyriešeným veciam a kakačkám a tak. Ale vždy máme na výber, hej, akože my môžeme mať nejaké nevyriešené veci, ale potrebujeme urobiť to rozhodnutie, že OK, ideme ich vyriešiť, lebo proste na každý problém, na každú vec je nejaké riešenie a proste ktoré vieme urobiť hneď. Rozhodnutie urobíme to, proste tam nie je na čím kecať, ale my sme dosť často leniví, chceme byť v svojej komfortnej zóne a chceme proste ostať v tom takom nevedomí, nebyť, preto napríklad krásny príklad je detí, pretože deti vedia byť extrémne v prítomnom okamihu. Akože proste teraz tu vedia byť, oni neriešia, čo bolo, oni majú rybky 5 sekúnd, oni zabudnú, čo bolo pred 5 sekundami a oni majú krásnu, keď si možno všimneš si, deti vedia krásne sami so sebou sa rozprávať pri hre. Oni to majú dokonale, oni vedia byť sami so sebou. To len my, dospelí, nevieme byť sami so sebou a myslíme si, že naše deti nevedia byť sami a potrebujú nás k tomu a my tam máme potrebu, že my musíme byť teraz s našimi deťmi, lebo pozri, veď sa hra samo. Áno, to je zase vzorec, ktorý som ja musel riešiť, je, že ja som vlastne stále pri tom svojom dieťati, aby teda cítilo,
aby nezažilo, dajme tomu, to, čo ja z detstva, nejaké tie zlé veci a teraz, a to je vlastne to kontraproduktívne. Ale vrátim sa ešte k tomu, čo si vlastne ty na margo tohto povedala, že deti to dokážu, ale aj my to dokážeme. Aj my sa to dokážeme naučiť, aj my môžeme mať absolútne ticho v našej mysli, aj my vieme byť sami so sebou, aj so všetkým. To proste, lebo veľa ľudí to povie, že áno, deti to dokážu, ale my už máme veľa starostí. Nie, to všetko náš vnútorný systém si robíme my. A presne to, ako si to povedala, že to rozhodnutie zmeniť, začať, budovať a tým pádom aj život bude úplne iný. Takže pre mňa aj tie Vianoce, ak chceme, alebo ľudia chcú začať robiť, mať úplne inak, lebo už cítia možno, že už nechcú byť v strese, tak stačí rozhodnutie. Proste stačí si povedať, stačilo. Porozprávať sa v rodine, rozkomunikovať si to, ako chceme Vianoce, proste povedať, nebaví ma to, nechcem prežívať stres, chcem byť naozaj v pokoji, potrebujeme toľko jedla, aj tak ho nezieme. Budú chodiť na návštevy, tak budú, dostanú proste, ja neviem, môžeme byť naozaj, ľudia budú ďační za všetko. Ľudia budú ďační, aj keď dostanú malý koláčik, kávu, čaj. Oni budú ďační, lebo oni prídu za vami, aby vás videli. Prídu za vami, aby proste s vami trávili čas, lebo proste vás chcú vidieť. Nevideli vás možno celý jeden rok. Možno to takto bude. Takže my fakt nemusíme nič. My chceme. V prvom rade máme robiť to, čo chceme, my nemusíme, my musíme jedine zomrieť a to je moje také, že ty musíš chcieť. A to ja veľakrát upozorňujem ľudí, že dajme tomu viem, že niekto, ja mu prídem na návštevu a viem, že ten človek reálne proste celý deň proste upratoval. A keď ja tam ešte prídem, tak namiesto toho, aby neviem čo, tak on povie, áno, máme tu ešte neupratané, prepáčte, ešte ten človek upozorní, že a zmarí tým tú svoju prácu a upozorní na ten problém, ktorý ani není, ani ktorý by som si ja nevšimol. To znamená, že proste ľudia ešte si aj rujnujú a mali sme tam jeden bod napísaný, že vlastne to je neuveriteľný finančný tlak, na ktorý si ľudia dávajú. Toto všetko zaplatiť, spraviť. To je tlak na muža. Toto je vo väčšinou prípadov je to vždy tlak na toho muža, pretože je to takto už po generácie, že áno, muž má byť ten, ktorý má sa starať, ktorý má mať najväčší príjem a na ktorého sa vieme obrátiť. A proste na tých chlapov, ja to vnímam tak, že na vás chlapov je naozaj veľká zodpovednosť, pretože vy musíte zaobstarať tie darčeky, ak chcete, lebo vy robíte ten nákup. Akože teraz nechcem, možno hovorím naozaj o tých chlapoch, ktorí sa starajú o rodinu a tá manželka napríklad je doma s deťmi, alebo možno nezarába toľko, alebo proste majú to nejako takto rozumne nastavené medzi sebou, ako im to vyhovuje. A podľa mňa aj to robí to, že ten chlap sa fyzicky aj emočne vyčerpá pred tými Vianocami, lebo je tiež v strehu, lebo sa bojí, čo keď mi niečo vyskočí, čo keď sa niečo stane, čo keď budem musieť tie financie niekde dať inde. Proste čo keď sa niečo pokazí, ako proste som rozbila svetlo. Ale čo keď sklamem ženu? Vieš, že... Ako keď sklamem ženu, sklamem deti. A vlastne to sú tie také, čo keď? Keby som, opýtam sa ženy, že proste, čo chceš na Vianoce? U nás to takto funguje, ja poviem nič, akože však my máme celý rok, proste niečo kupujem, hovorím, Vianoce, ja nepotrebujem nič. A o tom je to na tých mužov vedieť, pochopiť, že tí muži majú naozaj veľkú zodpovednosť za svoju rodinu a ich to aj emočne, psychicky, fyzicky vyčerpá tým pádom, lebo vlastne tá telo, myseľ a duch je proste prepojený, takže ak sa emočne vyčerpajú aj psychicky, tak ide to aj fyzicky. A oni naozaj možno cez tie Vianoce chcú iný oddych. Oni potrebujú oddychnúť. Dobre, ale takto povedzme, že čo by žena viac brala? Dajme tomu dobre, že absolútnu materiálnu hojnosť, alebo pokojného a kľudného muža, ktorý vlastne vplýva potom aj na svoje deti. Ja si myslím, že tú druhú možnosť by veľakrát viac vlastne tie ženy ocenili. Lebo zbytočne ty budeš mať absolútne všetko v rámci materiálnej hodnoty, keď ten muž bude agresívny a taký a neviem aký. To znamená, že zase je to o tej komunikácii. Je to o voľbe. To nevieš jednoznačne odpovedať, lebo každý má priority niekde inde. A ja si myslím, z mojej osobnej, ja radšej budem mať emočne pohode manžela, ako proste mať ho iba materiálnu tú stránku, lebo
to materiálne je tiež ďalšia ilúzia. Proste to neexistuje. To sme si zase my vytvorili, aby sme proste sa ukázali tú svoju hodnotu. Áno, To, čo máme. Je to zase ten pocit a potreba, túžba po uznaní tým, že my budeme si kupovať veľa materiálnych vecí. Ale častokrát naozaj musíme si povedať, že Vianoce nie sú o darčekoch, Vianoce nie sú o jedle, Vianoce sú o tom tráviť čas spolu, tráviť ho kvalitne, byť v pohode, byť v pokoji. A hlavné je vždy to, že sme zdraví. Pretože automaticky, ak si na Vianoce o jedného člena menej, je to cítiť. No. Ale zase, keď ste o jedného človeka viacej, tak je to úplne iná radosť. U našej rodine je to proste pravidlom, každý rok niekto pribudne. Akože to máme niekoľko rokov takto. A vždy proste je to úplne iné tie sviatky, lebo vždy máme nejakú novú osobu pri sebe. Áno, vždy... ako čo myslíš, že nejakého hostia, alebo niekto z rodiny? Alebo... Nové babetko. U nás je to takto proste. Áno. A môj otec niekoľko rokov tiež neodpustí povedať vetu, že aby nás bolo o jedného viacej na budúci rok. A vždy sa tomu nejako podarí a už ho v poslednej dobe už ho tak akože hovoríme, dobre, už by si to hovorili. Už si spomínala, že 9 vnúčat, že? 9 vnúčat, no. Vy ste velikánske. Už to viacej nepoužívajme túto frázu. Čiže ono to je naozaj uvedomiť si to a podať s našim deťom, že Vianoce nie sú o sviatkoch, Vianoce nie sú o darčekoch, Vianoce nie sú o tých materiálnych veciach ani o zhone, o strese. Vôbec to tak nemusí vyzerať. Ukázať im, že Vianoce môžu naozaj byť v pokoji. Naozaj nemusím to dieťa tlačiť. Akože, ja viem, že naši rodičia chceli nás niečo naučiť, lebo proste však ty si dievča, ty musíš vedieť piesť, ty si dievča, ty musíš vedieť robiť proste tradičné slovenské jedlá na Vianoce a ťa to núti. A možno vo veku, kedy nie si pripravená. Vo veku možno, kedy nechceš ešte to vedieť, lebo proste pre teba to možno nie je vtedy podstatné. A ty to tým pádom, že to musíš robiť, lebo proste to niekto od teba očakáva, to sú zase tie očakávania, tak vlastne ty sa nejako tak podvolíš, lebo vieš, že nechceš napríklad, bojíš sa sklamania, bojíš sa toho, že proste svoju mamu nahnevá, že ona ťa nebude ľúbiť. Proste to sú tie rôzne také strachy, ktoré sebe máme. A vlastne naši rodičia možno to nerobia tiež vedome, lebo oni to majú tiež hodniekaďal prebraté. A my teda proste strácame tú takú slobodu vo Vianociach, že deťom takisto, dajme im slobodu, dajme im vybrať si, chce so mnou ten koláču piesť, áno, tak poď ideme piesť, nechceš, dobre, choď. U nás to bežne tak býva, že dcera niečo chce a vždy to dokončím sama. Vždy. Ona odíde, proste ona zrazu má iný záujem, ona odíde a ja si to dokončujem. A vždy to takto bolo a proste čo s tým mám urobiť? Mám ju nútiť, aby pôjdete ešte raz tomu dokončiť? Treba aj povedať, že vlastne deti sú extrémne citlivé na tú vnútornú atmosféru v rámci tej rodiny. Oni to strašne vnímajú. A určite aj tvoja dcera hneď vie, či si v pohode alebo nepohode. Rovnako aj o tvojom ocinovi. To znamená, že koniec koncov, kto si to všetko vypije, sú tie deti. A to sa vlastne u nich zakoreňuje, lebo ja keď som cez aplikovanú kineziológiu čistil všetko 30 rokov dozadu, tak ja som tam mal samé veci proste takto z Vianoc. Určité veci. Nemohol som sa prejaviť, aby som teoreticky mamu nesklamal, otca nenahneval, nemohol som byť autentický, nemohol som byť sám sebou. Z toho sa to zabalovalo. Stával sa z toho zvyk a potom som tu mal v budúcnosti strašne s tým problémy. Takže... Deti, ako hovoríš veľmi dobre, deti vedia čítať. Tvoje emócie oni cítia. A hlavne tí deti, ktoré majú emocionálne nevyzretých rodičov, u ktorých musia nejakým štýlom predpokladať, ako sa ten rodič bude správať, akú má náladu, pretože ich čaká častokrát proste nepekná skúsenosť. Čakajú ich naozaj zlé veci. A teda to dieťa je nejakým spôsobom prinútené proste vedieť, vycítiť. A to je permanentný stres. U toho dieťaťa je to permanentný stres. A ja si neviem predstaviť, aby som robila takýto stres svojim deťom. Ani nechcem. Akože ja chcem naozaj odovzdať úplne iný duch Vianoc a chcem im odovzdať to, že ukázať im, že vie byť matka na Vianoce v pohode. Vie byť v kľude. Možno to niekto nazve, že som lenivou. Nie som lenivá. Proste
ja chcem mať pokoj, ja chcem byť so svojimi deťmi, sú Vianoce aj vonku, keď tak si uvedomíš, že úplne iná atmosféra, je proste také iné ticho. Akože ja bývam v tichej dedine, to je prevažne ticho, ale to vianočné ticho je to tak špeciálne ticho, je to úplne inak. A takisto to ticho chcem mať aj ja. V dome, v hlave, nechcem hádky, nechcem drámy, chcem, aby deti nemali žiadne traumy, z Vianoc, nechcem, aby sa niečoho báli, aby proste sa napríklad, ja som permanentne pred Vianocami bola chorá. Vždy, furt, non-stop, každé jedné Vianoce. Zaujímavé. Lebo som sa bála, že nedostanem darčeky. Náhoda. A som sa bála, že nedostanem darčeky. A som takto vedela sa psychicky, proste neviem prečo. A moji rodičia tiež, keď som sa s nimi o tom bavila, lebo veľa vecí, ktoré nájdem, tak ja sa snažím aj s rodičmi sa ich opýtať, že vlastne ako to naozaj bolo, pretože ako hovorím, deti inak si zapamätávajú veci. A moja mama hovorí, ale my nevieme, prečo ty si takáto bola. Až ty si dostala to, čo si chcela. A proste vždy si sa bála, že nedostaneš darčeky, že bola si napríklad zlá počas roka. No. Takže u mňa to ostalo, ja som dlhé roky, ja som mala 14-15 rokov, ja som bola vždy non-stop chorá na Vianoce. A vlastne ono to, kým som to spracovala, tak som si povedala, bože, aké to veci vieme naozaj si urobiť v hlave bez toho, aby to bolo nejako opodstatnené. A tiež nechcem, aby moje deti, niečo som im takéto dala, takže tá vnútorná práca na sebe je teraz úplne iná, pretože my musíme dávať pozor na to, čo predáme svojim deťom. Lebo už sme tá vedomejšia trošku generácia, že už si to trošku inak uvedomujeme, že naozaj my predávame svojim deťom proste každý deň niečo. Ja som si to uvedomil už počas toho, jak manželka vlastne bola tehotná, pretože veľa ľudí to bere to obdobie ako dobre, niečo mi vrastie v brúšku, ale to, čo mi rastie reálne v brúšku, nemá nejaké vnímavé schopnosti alebo podobne, ale je to práve naopak. Už to malé bábätko v 5, 6, 7, 8 mesiacoch intenzívne nasáva všetky emócie tej ženy. Proste a už ste doslova schopní vlastne aj už počas toho vlastne toho ako keby tehotenského obdobia vlastne nejako upravovať toho človečka, alebo ako by som to tak povedal, ale vrátim sa, to hovorím ešte aj takto pre ľudí, ktorí nás pozerajú, tak v rámci tohto nášho nového podcastu proste my toto všetko preberáme na strašné hodiny, lebo každá jedna vec, ktorú sme teraz mi povedali, tak každá jedna vec je na 2 hodiny, 3, 4, 5 sama o sebe. Ale teraz chceme to... Napríklad mám samostatne na Hero celý podcast o tom, ako vlastne o to prvé, ako vzniká plod a z toho spirituálneho hľadiska, ako to vlastne celé je to také vedomé tehotenstvo, takže tam som tiež proste keď celá tam bolo o čom. Čiže ja sa ťa chcem opýtať teraz. Čo si myslíš, že by sme my mali urobiť, alebo poslucháči by mali urobiť, aby sa vrátili späť k tomu právemu významu Vianoc? Zastať. Absolútne zastať. Dať si ten bod, ako si my tu hovoríme, bod 0. Lebo ten bod 0 je to, ja hovorím, že to je najlepšia vec v mojom živote, je bod 0. To je od večera do rána, z 1 hodiny na 2 hodinu. Proste je to ten moment, kedy si ja poviem, že a jasne v sebe odčlením, že toto všetko do tohto momentu už je minulosť, ktorú ja nezmením. Nič s ňou nespravím, nech je hociako. Medzičasov sa mne vytvoria milióny nových buniek, ktoré skutočne čakajú na tú správu, kým sa majú stať. To znamená, že ja v tomto momente už nie som ten pred 50 minútami, ja už môžem byť úplne iný človek. Keď si to poviem, keď začnem nejako konať a hlavne keď zastavím to svoje myslenie, pretože kontrola tých myšlienok je alfa omega všetkého. Pretože my potrebujeme zastaviť chaos v našich hlavách. Pretože nikde inde nenájdeme to šťastie, iba v našej hlave. Môžete mať milióny, môžete byť najväčšia celebrita, môžete byť Brad Pitt. Pokiaľ máte vnútorné trápenia, pokiaľ máte chaotické myšlienky, pokiaľ máte nevyčistené veci zo svojho života, môžete byť vlastní celú zemegulu, budete sa trápiť rovnako ako, dajme tomu, nejaký bezdomovec pod mostom, to bolo v úvodzovkách povedané, ale proste rovnako budete zažívať ten emociálny nepokoj, nepohodu a to všetko proste zle. To znamená, že my keď chceme vyriešiť tú našu situáciu, to naše žitie, tak máme to na dosah. Hneď teraz v našej hlave. To znamená, že presne ako Dominika aj veľakrát proste spomína,
zastaviť myšlienky, meditovať, uvedomiť si, pochopiť tie naše vnútorné vzorce, myšlienky, pochody, zastať, vyčistiť, naučiť sa byť sám so sebou. Proste, naučiť sa byť... meditovať. Vieš, ono to je problém, veľa ľudí ani nevie meditovať, lebo oni si myslia, že majú vypnúť úplne myšlienky. A práve vtedy, ak teraz rozpráva, že máme si uvedomiť, máme byť vedomí toho, čo sme vlastne získali, tak oni práve v tej meditácii to na to vieš prísť. Len netreba umlčať tú myseľ. Tá myseľ, ona ti bude hádzať veci, ktoré naozaj sú podstatné. Ono to nie je, že ti hádže blúdy, ale sú to veci, ktorým sa máš zamerať. Nie, že máš úplne nemyslieť, ale ty nie si vyčistený energetický vzorce, proste nemáš ukončenia, ktoré robíme, tak ty tam budeš vždy niečo mať. No. Nie si osvietený. Až keď prejdeš procesom transformácie a osvietením, až vtedy v tej mysli naozaj bude pokoj. Ja to hovorím, že to je ako keď máš súd plný vody a spravíš do neho dieru, proste tá voda musí vytiecť. A ty keď sa snažíš zastaviť tú vodu, tak proste potom ešte len klesne ti vlastné sebavedomie, ja to nedokážem, nezvládnem a tak. Lenže to proste, to je strašne dlhé. Ja hovorím, že ja som na tejto ceste už 10-15 rokov a stále hovorím, že neviem. A čím som starší, tým viac neviem. A tým viac sa musím učiť. A tým viac musím ešte o svojom získavať. A ak si budeme možno aj tento podcast 50-ke prehrávať, tak si možno ešte poviem, že Ježiš Mária, kam si sa... Úplne inak všetko bude. No. Úplne bude všetko inak. Ale ľudia musia trošku zmeniť aj hodnoty. Ono to je naozaj o tom, že musíme prehodnotiť naše hodnoty a zbaviť sa hlavne toho dedičstva, ktoré sme získali od našich rodičov a vlastne uvedomiť si, že to nie je dobrý sluha. Toto dedičstvo, ale ktoré tým emočným čistením to zvládneme. Tým emočným čistením prekrojíme tú líniu vlastne. Alebo... Aj emočným, ale je tam aj to fyzické, lebo niektoré veci, aj to napríklad prejedanie, to prejedanie napríklad na Vianoce, to je tiež spôsobené aj emočným, ale aj fyzickým, lebo my sme sa tak, naše telo je naučené, že proste si nedoprajem cez rok a proste aj fyzicky. To proste je to prepojené. Akokoľvek sa na to človek pozrie, nie je to len psychika, je to aj fyzika. Proste telo si pamätá, máme biopamäť, máme svalovú pamäť a proste ono to vie, že bože, idú teraz Vianoce a zrazu ja to niekedy na sebe pociťujem, bože, viac ako hladná. Keď viem, že je napríklad Veľká noc, takisto ako si hovoril, že prečo si nedoprajeme kapustnicu na Vianoce. Lebo proste to je vianočná vec a proste ty to máš takto zapamätané a tvoje telo prirodzene má chuť na tú kapustnicu práve na Vianoce, lebo vieš, že to spája ti to s týmto. A to emočné jedenie je veľká vec, je to veľa a všetko je to s tým spojené, že proste prežívame ten stres, máme úzkosti, sme emočne vypätí a proste čo robíme na Vianoce? Prejeme sa. Ale to je to, že vlastne my dosť hlavne riešime aj zdravie okrem toho vedomia a preto zima je vlastne exkluzívna šanca na to zregenerovanie, na uvoľnenie, na oddych. Tak sme proste cyklicky nastavení v rámci evolúcie ľudia. Proste preto je skoro relatívne tma. Aj naši predkovia tak žili. Proste boli menej aktívni. A my sme opačne. My všetko vlastne vyhrocujeme a preto sú aj choroby, chrípky a podobné veci. Všetko je vlastne vybudené na maximum. A samozrejme, že potom vlastne otvárame brány nášho tela pre chrípku. A čo spraví vlastne to naše telo? Naše telo príjme tú chrípku, lebo inak ťa nevie zastaviť. Ono potrebuje ťa nejako zastaviť. A tá chrípka je exkluzívna šanca, no? No, ono to je vždy tak, ale musíme si aj ďalšia vec je, ľudia si už zabudli na to, že nemali sme toľko potravín niekedy, ako máme teraz. A áno, chceme si dopriať proste exotické ovocie proste v zime. Chceme si dopriať, pretože je to zase ten pocit uznania a hojnosti, že áno, mám na to kúpiť si to ovocie. Ale neuvedomujeme si, že naši predkovia, naozaj predkovia proste 200, 300, 400 rokov dozadu, oni na tie Vianoce nemali toľko vecí. Proste u nich bolo základ, aspoň čo ja si pamätám, čo z rozprávania mojej babky a tak, u nich boli základ zemiaky, mali nejakú tú domácu kyslú kapustu, väčšinou to boli všetko múčne jedla a v zime nevedeli si doprieť zeleninu. Proste nemali šalát, nemali uhorku. Proste tieto veci si dopriali v momente, kedy boli proste ready, kedy mali tú svoju sezónu, čiže v lete.
A my aj týmto otvárame tú bránu proste chorobám, že my prijímame potravu, ktorá nie je prirodzená pre naše podmienky. Môžeme sa tváriť, že máme na tom vianočnom stole všetky druhy ovocia, navarené rôzne jedlá. Ale proste to nie sú jedlá, ktoré jedli naši predkovia. Áno, presne. Kde sa naši predkovia dostali k banánu? Ale vlastne banánov to celé začalo aj ten prevrat na Slovensku, vieš čo myslím? Áno. A ja to takto vnímam, ale naozaj my sme aj trošku zabudli nad tým, že vlastne aj tie Vianoce boli častokrát o skromnosti. Nielen o hojnosti, oni boli o skromnosti, lebo ľudia nemali vždy všetko. Ale teraz zase sme pri tých sociálnych sieťach, nás nútia kupovať. Proste každá, napríklad YouTube, keď sledujem, proste sú tam extrémne dlhé reklamy a ja tam vidím tie reklamy na Vianoce a proste tam sú proste jedlá, ako niekto šťastná ženka vypeká už 10. koláč jeden deň. Proste to neexistuje, to je proste ilúzia, ktorú nám dávajú. No však ľudia si zabudli uvedomiť, že vlastne na tej reklame pracuje 10-15 marketérov, ktorí cieľia na tie tvoje slabé stránky proste, aby sa dotkli presne tej tvojej struny, na ktorú majú zahrať, aby si to ty kúpil. No? Aby som išla do toho obchodu a urobila tu takú maniu, proste ja sa snažím kúpiť práškový cukor už druhý týždeň a neviem ho tu kúpiť práškový cukor, lebo proste ja neviem z akého titulu a si hovorím, že kokos, že to už fakt takto každý ide piecť. No. Lebo vo Francúzsku sa po väčšine receptoch používa práškový cukor. Hovorím, že ja potrebujem proste kilo cukru. Akože kde ho kúpim? Co si ho mám požičať do susedy, že počúvaj, nemáš kilo cukru? Lebo ľudia to začali vo veľkom rozkupovať, rozpredávať všetko, len aby proste mali na tom stole čo najviac, aby sa mohli najesť, lebo proste ja neviem, máme to takto spojené. Bojíme sa hladu. To je zase veľmi sa pohybujeme my ľudia v koreňovej čakre. No. Stále. Proste tej prvej čakre sa pohybujeme a bojíme sa toho, že budeme hladní. Proste, lebo hlad je smrť a to je zase strach zo smrti, vlastne všetko vychádza zo strachu zo smrti a chceme si dopriať, proste ukázať, že aj ukľudniť svoju prvú čakru, že áno, mám na to, môžem mať na tom stole všetko. A nutí nás to, proste zbytočne nás to nutí k veciam, ktoré proste neexistujú, sú len ilúzia a vlastne nás zbytočne stresujú. A uvedomenie si, že nestresovať a konečne sa uvoľniť do tých sviatkov je to najlepšie, čo môžete urobiť pre svoju rodinu a hlavne pre seba. Preto je psychické a duševné zdravie. To znamená, že vlastne ubrať, aby sme neboli emočne vyčerpaní, tak vlastne ubrať na tom materiálom a pridať na tej aj sebaláske. Lebo to treba vlastne povedať, že tá sebaláska je strašne dôležitá. Nedovoliť, aby povinnosti rujnovali moje telo, rujnovali moju rodinu. Proste o tom to je. Dopriať si, ale dopriať si inak ako tou hojnosťou a tým, že je všetko upratané, všetko je to spravené. Ja to stále hovorím, nepríde Pán Boh a nevytrestá vás, keď niečo nebude upečené, keď nebude upratané, keď nebude... A ja som ako dieťa miloval vždy bojovať ako keby voči pravidlám. Bo ja hovorím, že kde je to napísané, že by som nemohol ísť o 8 ráno spať, keď si ja tu zastriem a toto. Vieš, že ja som mal vždy na základ toho, že u nás v rodine boli strašné tie pravidlá, ja som to nemal rád. Tak ja som si až vybudoval takú anarchiu voči tomu, že nebudem, proste budem rúcať tie staré pravidlá a tie zaužívané veci, lebo mi to liezlo na nervy. Deti sú prirodzene inteligentné, len my si ľudia myslíme, že deti sú hlúpe a potrebujú sa učiť. Ale deti vycítia alebo vedia, kedy pravidlá proste nemajú význam a sú hlúpe. Doslova sú hlúpe a oni ich nikdy nebudú počúvať. A vždy si istým štýlom dieťa bude skúšať, že OK, nesedí mi táto hranica, nesedí mi toto pravidlo, ono sa to pokúsiť sa to nejako búrať a tu veľmi záleží od toho, ako to aj ten rodič zoberie, lebo ak rodič je naozaj krutý k tým deťom a proste nie je empatický a nie je emočne vyzrelý, tak to dieťa sa naučí podvoliť. Chce, či nechce, bude musieť. Proste dieťa zase je aj natoľko inteligentné, že častokrát sa radšej prispôsobí, ak by malo ohroziť svoju existenciu. Čiže to bojovanie proti pravidlám je normálne prirodzené. Deti budú bojovať, lebo oni vycítia, kedy pravidlo je úplne zbytočné a kedy je pravidlo naozaj, že pravidlo, že ho treba dodržať.
Dobre, ja neviem, či sme ešte na niečo vlastne zabudli, čo by bol nejaký ten kľúčový faktor, lebo už aj my sme si dvaja povedali, že toto bude prvá 45 minútovka a už sme proste na hodine 10. to som sa bál, že čo budeme asi, o čom sa budem rozprávať. Vidíš, akože my môžeme kecať, je to o čom kecať, ale čo by sme mohli ešte tak povedať? Ja by som ešte chcela dodať, že možno ak ťa to robí šťastným alebo šťastnou, lebo sú aj muži, ktorí radi pečú a varia častokrát, čo som si ja všimla, že naozaj muži varia lepšie ako ženy, tak je iné, keď ťa to naozaj že naplní. Že napríklad nemáš počas roka čas piesť, ale prídu Vianoce a ty máš ten čas. Áno. A proste to pečenie a to varenie ťa baví a naplňa. Tým pádom to pečenie a varenie robíš s láskou, s kľudom, že chceš. Áno. Nie, že musíš, ale že chceš. A aj inak je to inak cítiť na tých veciach, keď sú navarené alebo upečené s láskou a s tým, že to človek chce. A tedy to nie je zlé. Lebo napríklad ľudia ako ja relaxujem a jediná vec, pri ktorej viem naozaj, že totálne vypnúť hlavu od všetkého, je pečenie. A ja veľmi rada pečiem, ja viem upiecť všetko. A proste to je ten čas, kedy ja viem, že ja si oddychnem. A ho mám rada. A proste ja ten proces, takže u mňa pečenie nie je problém, u mňa aj varenie nie je problém, ale ja to vždy mám nejako nacítené. Proste ja som sa vrátila k sebe, nacítila som si, že áno, keď sa mi chce, robím. Keď sa mi chce o 10, tak to budem robiť o 10, mi to je jedno. Presne. A teraz si ešte povedala, že cez Vianoce je úplne iné ticho vonku ako normálne. A teraz si zober, že 7 miliard ľudí sa úplne inak naladí na tie posledné 2 týždne ako zvyšok roku a ako to cítiť, lebo to je reálne, hmatateľné, také ticho, magické. A to je o tom, že akú obrovskú my energiu vydávame, vysielame, vibrácie. To znamená, skutočne vidíte 24. vonku a v tom vzduchu je niečo čarovné, niečo magické. A ja ti garantujem, že keby ja nevie, že je to 24. by si cítila, že niečo si sa deje inak a niečo ťa ovplyvňuje inak a nejaká si inak proste naladená. Ja som to vždy ako dieťa vnímala, že sú Vianoce, som vyšla von a si, bože, to je kokos, niečo to je iné. Prečo teraz Prečo? Energia vo vzduchu, prečo je proste také úplne iné ticho? Aj v meste, ako v meste je to prirodzené, ale keď si na dedine, tak máš to úplne iné ticho. Je to tak citeľné, cítiš sa tak inak a proste ľudia sú doma, nič nechodí, auta, nikto nikam sa neponáhľa, je to cítiť, lebo vlastne o tom je aj to kolektívne vedomie, aj kolektívne správanie, lebo proste ak sa si predstav, tá energia, 7 miliard ľudí sa v jeden deň sústredí na Vianoce, sú šťastní, proste sú doma, nikam nelietajú, nechodia a proste to ovplyvní celú zem. Je to citeľné. No a teraz si zober, že potom 20. januára, keď proste začne všetko, tak aké je to kolektívne vedenie potom, vieš. To znamená, že na každom jednom z nás to je, že skutočne ty si kvapka mori, ja som kvapka mori. Ale ak sa pridá k nám ďalších 100 000, 10 000, 100 000 tých kvapiek mori, tak už je z toho jedna vlna, 2 vlny, 3 vlny, 4 vlny a už vieme proste robiť a jeden aj od druhého sa inšpirovať, lebo ja hovorím, že ja nemám úlohu proste inšpirovať neviem koho. Ja mám úlohu inšpirovať svoje okolie, svoju rodinu a tak sa to posúva, tak to ide proste ďalej. Takže Čo si myslíš, čo by sme mali, alebo ako formou by sme, aj iní ľudia, nielen my dvaja, ale akou formou by ľudia mali o tomto rozprávať? Akou formou by mali informovať iných ľudí? Pretože nie je to len o nás dvoch, ale je to aj ako tom kolektívnom a spôsobí to, že tí ľudia prestanú byť naozaj napätí a nervózni počas sviatkov. Ja si myslím tým osobným príkladom, pretože ak ja, dajme tomu, lebo ja hovorím, že ja som išiel absolútne opačne, my sme neriešili darčeky, my neriešime nejaké upratovanie, my sme celej rodine oznámili, že proste tento rok darčeky nebudú, lebo proste je už dcerka, ja už chcem začať inak. Doteraz sme asi 7 alebo 8 rokov bojovali voči tomu, ale nikdy sa nám to nedalo a teraz vlastne bola tá exkluzívna šanca. To znamená osobným príkladom, keď všetci sú
unavený, zničený, vystresovaný, ale mňa vidno, že som v pohode a opýtajú sa ma, že ako sa mám a ja poviem, že toto je najkrajší čas v roku. A on, že ako to je možné, však ty si není vystresovaný, nie si zničený. No nie som proste, lebo som si to tak povedal a tak to tak bude. A není to o tom, že ja by som proste nepracoval. Áno, pracujem, splním si svoje povinnosti, robím všetko, ale stišujem sa, vnímam ten tykot zimy, upokojujem sa a hlavne proste zistujem, že čo mi bere reálne čas a čo mi nebere. A presmerovávam to na tú svoju rodinu. Ale nie len cez Vianoce. Vianoce sú mi istým spôsobom úplne ukradnuté. Tak v úvodzovkách povedané. Ja to proste chcem aplikovať Vianoce do každého dňa v roku. Pretože ja neviem, kedy, ja možno zajtra zomriem, pozajtra, o týždeň, nikto nevie, nebudeme tu žiť do nekonečna. Musíme žiť tu a teraz, v tejto sekunde, lebo jak sa hovorí, že aj spomienka na minulosť, akákoľvek, je stále ten prítomný okamih. Proste to znamená, že ja neviem, čo ja bude zajtra, pozajtra, popozajtra, ja som tu a teraz. A len keď som tu a teraz, tak viem dať to maximum pre svojich rodinu, pre seba, pre všetko. To znamená, že skutočne kľúč aj k tým Vianociam je tá prítomnosť. Veľmi pekný pohľad. No. Áno. Ja si to myslím, ja to tiež sa snažím aplikovať. A tým, že zmeníš svoj vnútorný priestor, bude sa meniť aj priestor okolo teba, ľudia okolo teba. Ale zase ľudia preto sa ti čudujú, že nie si vystresovaný, lebo oni to nepoznajú. No. Oni je to také, že oni nevedia, že tie sviatky sa dajú tráviť aj inak. No. Pretože oni nevedia, že vedia byť naozaj o pokoji, harmonii, pretože v mojej ankete na Instagrame ja som sa pýtala ľudí a väčšina ľudí, akože vo veľkej väčšine ľudí mi tam odpovedalo, že oni si sviatky spájajú so stresom. A to proste so stresom a úzkosťami a s rôznymi vecami, ktoré aj s traumami, ktoré proste tým pádom spôsobili to, že napríklad nemajú radi Vianoce. Ale vlastne aj to je to uvedomenie, že prečo by som nemal mať rád Vianoce, keď ja už nie som v tom veku, kedy sa mi niečo stalo počas Vianoc. Ja už som proste tu a ja už si viem vytvoriť realitu úplne inú. Presne. A tým ľudia, to je zase ten taký prírodzený náš inštinkt, že bojíme sa toho, čo nepoznáme. Preto radšej ostávame v tom, čo poznáme, čo nám je teoreticky, prakticky príjemné. Aj keď nám to ubližuje, áno. Aj keď nám to ubližuje, ale proste je to, čo poznám, je to moja komfortná zóna, z ktorej proste ja nechcem ísť, lebo proste tu sa cítim OK, aj keď ma to ubíja. A nechcem s tým robiť nič. A tu by som odporúčila ľuďom, ak už vedia, že proste majú tie sviatky také, ako ich nechcú mať, tak nech si zvedomia celú tú svoju existenciu a nech sa proste prebudia a povedia si, že OK, vychádzam zo svojej komfortnej zóny. A to znamená, že musím aj čeliť možno veciam, prísť na to, prečo nemám rád Vianoce. Musím prísť na to, prečo poznám Vianoce iba zo stresu. Pretože mňa moja minulosť nedefinuje, mňa moja minulosť neovplyvňuje, pretože ovplyvňujem ja sám seba teraz pri tomnom okamihu. Ľudia by sa mali opýtať 3 otázky. A ja sa vždy ich pýtam sám seba, keď tu cítim na tejto mojej čakre solar plexus, že robím niečo, čo nechcem. A ja sa vždy sám seba pýtam, že čo chcem, lebo ľudia vedia, čo nechcú, ale nevedia, čo reálne chcú. Ako sa cítim a hlavne, čo som ochotný pre seba spraviť. A toto podstatné, to je ten 3. krok. Čo som ochotný spraviť, aby som sa cítil lepšie. Lebo ty si povedala jednu úžasnú myšlienku, že boja sa, že čo potom? Čo potom? Ja som to tak mal, lebo nám zomrel mi detko v rodine. A bol veľmi akože úžasný a viem, že starka vždy hovorila, že Ježišmaria, keď detko zomre, čo sa stane? Svet sa zrúť. Už bohužiaľ zomrela, nič sa nestalo. Svet ide ďalej. Proste svet pôjde ďalej, nech sa stane čokoľvek. A ako keby na našich jednotlivcoch, ako by som to chcel povedať, že svetu nezáleží na nás. Nám musí záležať na nás proste, lebo keď proste, lebo ľudia, ktorí chodia okolo nás a dajme tomu, ktorí nás vnímajú, tak pre nich sme len takéto nejaké lusknutie proste. My prídeme, odídeme, nič sa nedeje, ale proste nám musí na nás záležať.
aby nie tým druhým vlastne. Takže... No, nikto sa o nás nepostará lepšie ako ty sám o seba. Tak. A to je to, že ľudia nevedia, si myslia, že potrebujú mať niekoho. Potrebujú uzatvárať partnerstva, manželstva. No. Ako to je taká téma, že možno sa to nehodí. To nezačínaj. Ale idem povedať o tom, že ľudia by si mali uvedomiť, že nepotrebujú nikoho okrem seba. Áno. A keď sa, ako to si pekne povedal, máš robiť to, čo ty chceš, a najťažšie, áno, pre ľudí je najťažšie urobiť to posledné rozhodnutie, že čo môžem urobiť, ako to zmeniť. Pretože oni aj pri terapiách si uvedomia, čo chcú. Uvedomia si, ako sa cítia, ale už keď im poviem, že a prichádzame na to, že čo by mali urobiť, čo to obnáša, to je taká stena, obrovská stena, zrazu na to človeku úplne, že to vidíš, že ja tam nejdem, že to proste neprejdem. Ja na svojich, každý musí mať nejaké veci prejsť. Ja som si tiež prechádzala nejakými vecami a tiež som si uvedomila, že zrazu proste prišla nejaká vec, ktorá bola u mňa veľmi kľúčová a môj duchovný vodca mi proste povedal, že OK, a teraz by si mala s týmto vedieť pracovať. A hovorím, A pritom bolo to veľmi prekvapené, lebo že ja som bola vždy taká odhodlaná. Áno, idem riešiť, lebo chcem a proste nikdy. Ale zrazu to bola taká vec, ktorá proste vedela som, že to bude bolieť. A ľudia nechcú to. Ľudia sa toho práve boja, toho strachu, boja sa toho, že sa im možno vyplavia niektoré veci, o ktorých nevedia a nechcú, pretože od mala sme naučení utláčať veľa vecí. A to je najťažšie, akože ono to je, tie 2 kroky sú najľahšie, pretože na to prídeš, ale ten 3. krok už práca na sebe samým je najhoršie. Len chcel by som upozorniť, že vlastne Dominika bola aj vlastne v Indii a ty strašne veľa zaujímavých vecí ohľadom tohto, aj ohľadom toho ajurvédskeho liečenia a podobne, to určite rozoberieme v nejakých ďalších častiach proste, lebo to mňa osobne strašne zaujíma, takže ja si ťa krásne vypočujem, ale... To je to, že keď, jak sa hovorí, že naši predkovia mali na všetko tak dokonale tie pranostiky a tie, ja neviem, že keď sa darí, tak sa darí, alebo chudobnému aj hrnca vykypí a to tak nádherne všetko nadväzuje na tie vibrácie a na ten všeobecný chod vesmírnych energií, alebo že keď sa do niečoho špára, tak to začne smrdeť a to je to isté, že proste ľudia sa boja si otvoriť tú vlastnú Pandorinu skrinku, lebo potom vedia, že Ježiš už toto bude musieť riešiť, toto budem musieť riešiť a toto budem riešiť. Ja keď som začal fungovať a začal sa reálne čistiť, tak ja som si tak naivne myslel, že to budú 1-2 terapie alebo neviem čo. Každou terapiou to tak rástlo, že to nemalo konca kraja a to boli roky, kým som to všetko, A už to nezastavíš. Už keď raz otvoríš túto Pandorinu skrinku, už to musíš dotiahnuť, pretože vesmír on ťa dotlačí. Áno. On akokoľvek on, proste ty tomu budeš bojovať, on bude jesť ťažšie a tvrdšie proti tebe a budeš si musieť to spracovať. Tak, presne. Takže aj o tom sú naše Vianoce, o tom, aby sme si to začali možno, tieto Vianoce prežili možno úplne inak. S tým vedomím, že proste my sme strojcom svojho vlastného šťastia, my si vytvárame svoju vlastnú realitu a to, čo poznáme, je proste ilúzia, pretože my to vôbec nemusíme a aj tie také porekadlá proste na nás majú veľmi zlý vplyv. Že to nie je vibrácia dobrá, ono to je tak obmedzujúce, pretože my si to naozaj zapamätáme. No. Ako keď ti niekto povie, že vránok v ráne sada. No. Čo ty ako malý človek, proste keď počuješ na niekoho, koho nadáva sa a proste zrazu niekto povie vránok v ráne sada. Také škatulkovanie hrozné. Škatulkovanie, to je takisto chudobnému aj z hrnca vykypí. To sú veľmi negatívne presvedčenia, ktoré získavame o svete, ktoré aplikujeme aj na seba. Lebo vránok v ráne sada môže byť aj to, že v dobrom, že proste aj dobrý. Ale nikto si to v dobrom nepovie. Ako sú presne tie také tabuizované, tie také veci, ktoré proste sú nereálne, sú ilúzia. To je ten pán Matrix, ktorý budeme rozoberať proste potom časom. A rovnako ja hovorím, že Vianoce sú najlepšie obdobie na to, aby si videl, ako si zrkadlíš veci. Lebo ja dajme tomu, keby chcem kúpiť aj mannu nebeskú, jak sa hovorí svojej rodine.
A chcem to len z jediného dôvodu, aby som uspokojil svoje ego a aby som za to bol pochválený, tak ma nikto nepochváli. Proste to je tá najväčšia sranda, lebo keď proste ja cítim, že nemám tú hodnotu, tak ja môžem kúpiť neviem čo, ja tu môžem kúpiť aj nový Titanic. ale tým ľuďom budem zrkadliť len to, že vlastne oni mi zrkadia to, že nemám tú vlastnú hodnotu. Takže ľudia chcú také pochopenie, toto všetko, ale keď to nemajú sami k sebe, tak to nedostanú ani cez Vianoce. Ľudia si myslia, že to takou peknou, pomalou cestou, že ono sa to všetko dá takto robiť, ale bohužiaľ transformácia je boj. Akože to je boj o holý život a proste niektorí nikto tu nie je na to, aby sa s tebou bavil v rukavičkách. Popravde, lebo proste ono sú to také veci, ktoré potrebujú byť povedané napriamo. Potrebujú byť povedané tak, ako vyzerajú a nie, ja to proste extrémne nemám rada, ak niekto niečo hovorí a proste to tak zaoblí, že tá druhá strana ani podľa mňa nerozumie tomu, že čo tým chcel povedať básnik. A proste v tomto aj ľudia sa boja byť trošku taký k sebe odvážnejší a nevedia prijať kritiku a veľa vecí prijímajú ako kritiku a to nie je o kritike, ale to je o tom, že proste ty potrebuješ, v tom danom momente potrebuješ počuť to, čo si počul. A to, že to s tebou niečo spravilo, to nie je chyba toho druhého človeka, ale to je to, čo máš ty v sebe, čo to potrebuješ poriešiť. No a čo ti aktivovalo? Zase ti brnklo, no? Tlačil ten čudlík, ktorý nie je vinou toho druhého, ale to je tvoje odraz a ty to musíš takto vnímať. Akože ono ťa to môže nasrať, ten druhý človek ťa to naserie, ale proste uvedomíš si na konci, že mal pravdu. A mal by som to riešiť. Mal pravdu, ale stále to funguje tak, že keď ma niekto chce proste nasrať, ale ja si to k sebe nepustím, je to proste jeho svet a ja mám proste svoj určitý svet alebo aký a presne mi to neťunkne na tú vlnu, tak ma nenasere, môže robiť čokoľvek. Takže to je aj tá láska k Vianociam sa odovzdáva tiež generačne, pretože keď ty pred deťmi rozprávaš štýlom, bože, zase idú ti Vianoce, proste zase to bude stres, hon, proste neznášam Vianoce a to dieťa to počúva od mladého veku, tak ono si to takto aj sugeruje, ani nebude vedieť prečo. No, ale čo si vlastne tie deti pamätajú? A deti si pamätajú tú atmosféru. Veľa detí, alebo veľa z nás malo, dajme tomu, aj lásku k Vianociam za to, že napríklad poviem to takto, že naši rodičia mali také že nehádali sa cez Vianoce. Ale však cítil som, že to rvú tie dva hrnce. Ja som to cítil, že to každú chvíľu akože, že to vybuchne. Ale ty si to vedel, že to príde. Áno, ja som vedel, že to príde, ale proste užíval som si tú atmosféru, že sa nehádalo. A ja som si tú atmosféru zapamätal. Takže ja som mal Vianoce, že proste ako čas, kedy sa vlastne rodičia nehádajú a kedy je v kľud. A ja som sa aj na to tešil. To znamená, ja som sa netešil ani na tie darčeky. Ani na to. To znamená, že že není dôležité, ako veci vyzerajú, ale aké sú, aká je z toho tá emócia. Koniec koncov. To mi je úplne jedno, aké darčeky dostanú. Proste úprimne musíme povedať, že deťom je to do istého štádia, je to im jedno. Oni aj takým oni chcú byť s vami. Oni chcú byť s deťmi. Oni chcú byť proste s vami, mať vašu prítomnosť, pretože deti, dobre, ty im dáš, si myslíš, bože, teší sa, alebo proste dostal nové autíčko, tak proste teší sa na tú hru s ním, ale ono sa aj viac menej teší na tú hru s tebou. Presne. Tak, že ono tráviš ten čas s ním. Lebo v dnešnej dobe sme naozaj v období, kedy ľudia častokrát veľmi pozerajú do tých telefónov a proste tie deti proste to podľa mňa cítia. Ako hovorí, oni si to zapamätajú, oni vyhľadávajú tú pozornosť. To stačí, že len budeš tam a pozerať na to dieťa, ale ono to bude vidieť, že áno, si prítomná. Si tu, si pri mne. A mám tu tie emócie, deti si pamätajú skôr emočne. Nepamätajú si zážitky, ty tiež si nepamätáš určite konkrétne veci, ty si skôr pamätáš tie také pocity, aké si mal. A vlastne na tom by sme si mali dať veľmi záležať, akú atmosféru vytvoríme na Vianoce. A tam je to aj o tej kompenzácii, lebo keď sa vrátime do toho mužského sveta, tak dajme tomu, že nie každý má ideálnu robotu, niekto má finančne aj časovo náročnú robotu a potom vlastne nakúpi tomu dieťaťu hračky, aby mu niečo kompenzoval. Lenže to dieťa celý rok čaká na toho otca, nie na tie hračky. To je to podstatné, čo si ľudia, aj otcovia musia uvedomiť.
ten A takto čas. učíme deti na to materiálne. No, Takto presne sa učia deti na to materiálne. Učia sa nie na tie skutočné hodnoty, na to byť spolu, byť vedomí, vedieť sa spolu rozprávať, vedieť sa spolu zahrať, byť spolu, sme šťastní, že sme spolu, že proste sme zdraví. Ale už od mála učíme tie deti cez tie darčeky, hlavne na Vianoce. Je to také citeľné, lebo proste ľudia sa náhlia za tými najlepšími darčekmi. A myslia si, že proste, že áno, deti toto potrebujú. no, Ale deti potrebujú len vašu prítomnosť, deti potrebujú vašu lásku, deti potrebujú bezpečie, cítiť ľúbené a že sú kľud. bezpečí. No. A že aj doma je tá atmosféra tak nastavená. Oni nepotrebujú v skutočnosti vôbec tie darčeky, tú materiálnu vec. To nás len naučila naozaj spoločnosť, to nás naučili sociálne siete No. a všetky rôzne kanály. Proste toto je to, čo by sme sa mali ako prvé. No. A ak by som mal povedať ešte svoju radu, ktorá mne extrémne fungovala, tak keď sa tu celý čas bavíme ohľadom toho dopamínu, tak je veľmi efektívne, keď mesiac alebo 2 pred Vianocami začnete ten dopamín reálne riešiť v rámci jedla, v rámci telefónov, v rámci hier, porna, hoci čoho, čo vám šialene zvyšuje tú dopamínovú vec. A keď vlastne tieto všetky veci istým spôsobom obmedzíte, tak zrazu je to presne, to je najlepšia metafora k tomuto je, že každý zažil ten čas, kedy, dajme tomu, je chorý a musel ležať týždeň v posteli, zavretý v jednej izbe. A po tom týždni mohol už vlastne otvoriť dvere a výjsť von. A zrazu sa všetko zdalo krásne, nádherné. Zrazu som vyšiel von a mal som pocit, že to je všetko farebné, úžasné. A o tom je ten dopamín. O tom je toto, že keď vlastne vy ten umelý dopamín ponížite, tak zrazu tie malé veci sú krásne, nádherné. Ten čas je nádherný, ten úsmev tých ľudí je nádherný, tá vzájomnosť je nádherná. To znamená, že ak si chcete spraviť tie dobré Vianoce, skutočne pracujte s týmto dopamínom, pracujte so sociálnymi sieťami a so sebou. Lebo skutočne ten dopamín je horší a významnejší, ako sa môže zdať. A práca so sebou. Akože uvedomenie si, že proste už nechcem takéto Vianoce, už to nechcem, je to na mne, už som dospelý človek, viem si tie Vianoce proste urobiť inak. A taktiež, aj keď nie som možno dospelý človek, proste možno nás bude teraz počúvať niekto, kto ešte žije s rodičmi, chodí na strednú školu, ale tam tiež je šanca komunikovať s tými rodičmi. Vždy je tam šanca prekomunikovať a prediskutovať, prečo by to malo takto vyzerať. Učia nás o rôznych tradíciách, ktoré by sa mali, ja neviem, reťaz okolo stola, alebo to znamená, že budeme všetci spolu a proste budeme pevní, alebo sa prekrojuje sa jablko, aby sa vedelo, že či bude dobrý rok alebo nie, ale zabudáme na to učiť tie deti komunikovať a prečo vlastne tie Vianoce skutočne sú Vianocami. Lebo tieto veci môžeme robiť, ale keď tieto veci všetky môžeme urobiť, môžeme mať reťaz, môžeme mať slamu, môžeme proste neviem čo robiť. Je to úplne zbytočné, keď sa celé sa to vytratí tým, že my prežívame stres, zhon, nahlíme sa, proste potrebujeme pocit uznania, potrebujeme si niečo dokazovať, ťažíme, proste krišíme, hádame sa, zrazu si všetci sadneme na ten stôl, sme šťastní, poďme sa rýchlo najesť. Odpoďme sa a poďme to proste otvoriť si darčeky, zase sa popoďme, že čo sme dostali. A potom, bum, sme v realite. Zase každý je to do svojho sveta, no. Áno, teda ten mobil, tamten mobil, proste niekto upratuje, nerozpráva sa medzi sebou a proste takto. Ako mne sa to, ja osobne proste takéto sviatky u nás nebývajú. Akože my fakt sa trávime ako čas. Akože ja svojej mame poviem, akože už mi nežri nervy, už si konečne kúp tú umývačku riadu, však je na 12 alebo 13. Teraz už neviem, počkaj, s dospelými neviem. Možno ste medzičasom zase pribudli, zase ja neviem. Ale nám je vždy inak. My preto nevieme, že koľký sme, lebo proste nás každý rok je iný počet, asi to máme problém zapamätať. No. Ale ja nehovorím, mama, však už si kúp tú myčku riadu, aby sme konečne po nejakom stretnutí meetingu proste nestrávili ženy pri umývaní riadu. Čo tu máme za 15 minút hotové? Ja si môžem za 15 minút kávu vypiť. Áno, presne. A myčka, aj tak to musím naložiť. Naložíš to proste za minútu, 2 to naložíš, ale nestráviš pri tom čo 15 minút, však keď nás je 12, 15, 13, tak proste, ja neviem, tak proste to trvá. Ono to trvá všetko. Všetko sme spolu,
spolu si umývame, hovorím, nie, ja si radšej by som si s tebou posedela, porozprávala sa o tom, o niečom, o hocičom. Neviem, či moja svokra bude pozerať toto video, ale dúfam, že nie, ale keď sme mali aj malú dcerku, tak ona bola tak v tom kolobehu, že my sme prišli s tou malou proste dcerkou a mala sa s ňou hrať, byť, ale ona mala ten svoj zoznam v hlave, ktorý musela splniť. Nedokázala sa normálne premôcť, aj keď sme tam boli len 2 hodiny, tak proste 1,5 hodiny si spravila to, čo musela proste. Ako keby bola vo väzení vnútornom a potom sa rýchlo išla 0,5 hodinku hrať. To znamená, že robíme si sami sebe doslova v našom tele väzenie. Zle, robíme si zle. No. Robíme si my sami zle, lebo proste to je ten taký červík v hlave, ktorý nám hovorí, že musíš, ale v skutočnosti ty nemusíš, proste nemusíme nič. My máme byť s rodinou, máme byť medzi sebou, máme sa ľúbiť a máme tú moc zmeniť všetko. Máme úplne moc zmeniť úplne celú existenciu. Takže ak by som teda zhrnul, Dominika, aké budú teda tvoje Vianoce tohto ročné? Moje Vianoce, my ešte nemáme ani stromček, nemáme ani výzdobu, pretože sa do toho nejako neponáhľame. Ale u mňa to je veľmi tradičné, pretože ja upratovanie nejako neriešim, hej? Ale však upratujem normálne počas týždňa pravidelne, takže ja nevidím v tom dôvod teraz všetko luxovať. No. Ale u mňa budú tradične. Takže neumývaš okna pri -10? Nie, akože vôbec neumývam okna pri -10, ako nič vôbec. Ale u mňa je to tradične deň pred sviatkami urobím šalát s mužom, pretože muž ho vie lepšie dochutiť ako ja, takže robím to s manželom. A vlastne uvarím aj vlastne kapustnicu, lebo je lepšie, keď odstojí. Tak vlastne varím a to sa varí samo. U tom proste však to tam len dáš všetko a ono sa to varí. A vlastne v štedrý večer, štedrý deň ráno staneme, nerobím nič. Nič, akože vôbec raňajky neobedujeme, lebo postíme a potom večeru, keď držíme do tej 4:00, som rada, keď to vydržia. A potom vlastne urobím len čerstvú rybu a proste takto dáme si 3 správky, to potom všetko urobené, najedené. Príde Ježiško a končíme. Vianoce potom deti hrajú, my sedíme a mám myčku, naložím myčku a proste naozaj užívam tie Vianoce. A ja ani nereagujem na tie telefóny. Proste ja aj v tom dopaminovej, akože detoxe dopaminovom, ľudia by mali prestať podľa mňa písať tie správy. Akože ja si neviem predstaviť, kde by som teraz zobrala celý môj zoznam, proste ľudí, čo mám či na Instagrame, alebo na Facebooku, alebo proste kontakty a začala im písať správy. Prajem všetko pre krásne prežitie sviatkov. Neviem si to predstaviť. Proste ja vôbec tebe to zobere čas a ja si to takto, výborné, ďalší. Áno, a ja sa akože pozriem, ale ja málo kedy proste, a to isté robím na Silvestra, akože ja na Silvestra každý, to vidíš, každý Silvester proste bim, bam, všetko je tu rozbité, krásne, máme šťastný nový rok, každý je na telefóne. Každý niekomu volá. Hovorím si, aj tak sa tam nedovoláš, lebo však každému volá, tak sa nikdy v živote nedovoláš, tak na čo tam teraz stojíš a čakáš, že ti dvihne tvoja mama alebo babka, ktorej aj tak zajtra bude. Čiže u mňa je aj toto, že nestrácam čas písaním proste správne komu, proste prečítam si, áno, poteším sa, ďakujem, pomýl som si tam, ja odpoviem ti zajtra. Bo proste pre mňa sú to Vianoce. Veľmi krásne, ako hovorím, veľmi inšpiratívne. A ty? Takže mne Vianoce začínajú už proste veľmi skoro. Ja už proste v novembri, alebo ja vždy, keď prichádza tá zima, tak ja vlastne reálne sa začnem venovať tomu vlastnému telu. Reálne sa začnem určitým spôsobom detoxikovať. Lebo ja si idem tu aj takú tú teóriu, že veľa ľudí sa začne po Vianociach detoxikovať. Ja robím tak, aby som nemusel detoxikovať to vlastné telo. Lebo ja si dávam, aj moja rodina vlastne, my si strašne vážime to svoje telo a proste sme mu vďační, že pre mňa funguje. Ja som vďačný každé ráno, že vidím, že počujem, proste ja si to užívam a pre mňa sú to obrovské dary. Pretože keď si to ty vlastne uvedomíš, že by si to nemala, tak zrazu tie tvoje problémy, ktoré máš teraz, sú malicherné a tak by začínali skutočné problémy. To bolo vlastne aj s mojím handicapom, ja som to uvedomil. Ja stále hovorím, že keby sem dajú Selenu Gomez a mňa a dajú sem Detektology, tak
sa všetci kúkajú, že jak je to možné, že ten detektor lži pípa, že ja som šťastnejší ako ona. Pretože ja si uvedomujem všetky tie malé dary a ďakujem každý deň za ne. To znamená, že mne to začína už takoutou zimnou prípravou. Hovorím, žiadne darčeky, nič. Dlhé večery trávime takto proste spolu. Navštevujeme rodičov, proste pripravujeme sa pomalinky aj duchovne. Vychutnávame si, spomalujeme. Ja vždy aj na tieto sociálne siete proste oznámim, že idú Vianoce a že ja fakt dávam taký podstup. Ja som veľmi pekne aj rád, že sme toto vlastne natočili, že si dáme trošku pár dní možno voľno od tých sociálnych sietí. To znamená, že telefón ja strašne málo často vlastne už potom vydávam a presne mi vianočné nejaké že upratovanie alebo vianočný stromček, to robíme vlastne bežne upratovať, lebo hovorím, nežijeme v jaskyni, bežne pomôžem žene, bežne si upracujeme cez rok, to znamená, netreba nejaké veľké upratovanie. A rovnako myslím, že tento víkend to vychádza, že až útorok sú Vianoce, to znamená, že cez víkend spravíme stromček, myslím si, že pomôžem žene nejako s kapustnicou, všetko si spravíme tiež predtým, aby sme sa nestresovali, aby sme sa venovali bábätku a potom už 24. pôjdeme po rodičoch, im možno zablahoželať, proste vidieť ich ešte a potom sa sem už vlastne vrátime a my tiež tradičné Vianoce. Ja som vlastne z každej rodiny, rovnako ako od ženiny, aj od našich som vlastne pobrali proste zvyky, ktoré mne sa páčili ako dieťaťu, že proste hodíš, dajme tomu tie kúty, orechy do kútov, požehnástvo, dáš príhovor, máš tie 3 chody, proste, ale nevyvrcholí to tými darčekmi, samozrejme sa obdaríme, ale není to ten kmeň večera. Kmeň večera je tá štedrovečerná večera a to ten pocit toho spojenia, alebo ako by som to mal povedať. Takže my to chceme aj tomu dieťaťu proste štepiť, aby to nebolo, že ten zlatý kliniec večera sú tie darčeky. Môžeme sa obdarovať, ale obdaríme sa čím časom a tým pochopením a tou atmosférou. Takže. To je krásne. Takto by to malo byť a ja verím, že tento mesiac sa trošku viac si povenujeme takýchto témach, to sa týka Vianoc. A že prinesieme ľuďom pokoj a že si trošku inšpirujeme k tomu, ako zmeniť pohľad na Vianoce a možno zlepšiť svoje Vianoce. A ja by som už rozpustila túto debatu. Dobre. Lebo hodinu a 45 minút, 41, takže poďme na to. Dobre, takže ja ti veľmi rád ďakujem, že si sa takto pridala do tejto debaty, že si vlastne zdieľala svoje súkromie, pretože súkromie a čas, to sú dve tvoje najdôležitejšie veci, ktoré máš. A ja som za to absolútne nadšený, že som takto si sa k nám pridala. Ja, ďakujem. Veľmi pekne ti ďakujem, proste uži si ešte takto víkend a vidíme sa pri ďalších krásnych témach, pretože ich je mraky a sú to hodiny a hodiny, ktoré nás čakajú. Majte sa krásne. Ahojte. Dobre, ahojte.